Mladým ľuďom prestáva dávať zmysel sa opíjať, lebo proste oni vidia na sociálnych sieťach úspech. Oni vidia pekné veci a oni vedia, že tá cesta k tomu je cez nejakú prácu. Keď budeme piecť rožky, tak nám tie rožky bude zarábať peniaze, lebo tomu budeme venovať intenzívne času. V čase, keď to vyjde von, tak už bude vonka aj informácia, že som ten kanál predal. Väčšinu svojej profesnej kariéry v rámci rapovej scény som nenávidel. Tak ahoj, a dnešním hostem je Michal Novotný, a.k.a. Jakša. Čau, ahoj. Michale, moc díky, že jsi přijal tohle pozvání, já si toho velmi vážím. Pořád tě vnímám jako velikána, vlastně nejen v hudební branži na Česku a Slovensku. Těch projektů máš za sebou strašně moc. Myslím si, že kdybychom to měli vylistovat, tak jsme tady hodně dlouho. Každopádně já mám zaměřený podcast vlastně na lidi, kteří nějakým způsobem žili v zahraničí, ať už delší dobu či kratší dobu. A u tebe ten příběh je trošičku takovej atypický pro ten můj podcast, ale hrozně jsem tě chtěl mít. Už jsem slyšel spoustu rozhovorů s tebou a vím, že ty máš vlastně nějaký přesah do Ameriky. O tom všem se vlastně dneska pobavíme. Každopádně, když jsem nad tím tak nějak přemýšlel, tak ty máš takový typický český jméno vlastně. Úplne. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne za pozvanie, vážim si to aj ja. A áno, volám sa Novotný, ako každý tretí Čech v podstate. Každý druhý je Novák. Přesne. A mám veľkú časť mojej rodiny je z Českej republiky práve. Ja som napríklad aj celú strednú školu som absolvoval v Ostrave v Čechách. Mám maturitu z češtiny, takže můžem mluvit česky, jestli chceš. Jak ti bude pohodlný. A každopádně o těch tvých kořenech bych se určitě rád dozvěděl víc. Já jsem teda zrovna dneska četl s tebou jeden článek, který si dával na Instagram. A tam rozebírali podobné otázky. Hej. Nicméně o těch tvých kořenech vlastně, protože ty máš kořeny ve Vietnamu, jsi ze Slovenska, jestli nám můžeš povědět vlastně víc k tomuhle z tomu. Vo veľkej rýchlosti tak otec bol Vietnamec, mamina bola narodená Slovenka českým rodičom a oni boli kočovníci. Keby neboli kočovníci, tak sa narodí v Čechách, ale v tom čase akorát kočovali na východe Slovenska, takže sa narodila v Humennom. Takže takýto som mix. Pochádzam z česká strana rodiny, sú dokonca sviecky, kolotočári a cirkusanti. A vietnamská strana rodiny sú zase vysokoškolskí profesori a podobne, takže mám veľmi zamiešanú divne, akoby som takýto mix. A jestli sa môžu zeptat, aký si měl vlastne dětství? Skvelé, mal som super detstvo, úplne strašne vždycky zo mňa chce niekto dostať, že jak som zažíval nejaký rasizmus a šikanu v detstve, kvôli tomu, že som iný, ale ja to často aj hovorím, že to nebol žiadny rasizmus, to bola klasická detská šikana, ako ja som šikanoval svojich ríšavých, tučných, neviem akých dlhovlásých, dlhonohých ľudí, spolužiakov, tak som dostával aj ja za to, že som proste odlišný. Nebol to absolútne žiadny rasizmus, mal som krásne detstvo. Chodil som kradnúť jabka, hrušky, že sme mohli tráviť celý deň vonka, lebo sme sa dokázali nájsť hoci kde. Bolo to dobré detstvo. A jako školák si byl plný student? Nebol som hrozný. Akože na základnej škole som bol hrozný, lebo otec s nami nevyrastal. Ja som bol vychovávaný 3 ženami, v podstate moja sestra, mladšia, babka a mama. A takže ja som bol vlastne taká hlava rodiny, ktorá si vlastne v podstate môže robiť, čo chce. Alebo teda v mojej hlave. Moja mamina podnikala, takže dosť často bola na cestách, takže ak sme nebývali sami, tak sme bývali u babky. Takže to vieš, že sme si robili vlastne v podstate, čo sme chceli. A tým pádom sa to samozrejme aj odzrkadlovalo na mojej nejakej akoby na tom, aké som mal výsledky v škole, lebo som si proste, akoby ja som skateoval, mal som iba starších kamarátov a robil som si, čo som chcel. Takže mne to svičlo práve, že keď som sa sťahoval, že keď som končil základnú školu, tak keď sme sa sťahovali do Ostravy, tak ja som uchopil túto šancu toho presťahovania sa celej rodiny ako možnosť na zmenu a vtedy som úplne svičol a z tej takzvanej zo zadnej lavice, kde som robil akože bordel, tak som prešiel na strednej škole do prednej lavice úplne a zase som nadával na tých všetkých flákačov, akože čo boli vzadu. Začal som športovať, aby som si našiel akože nejakú disciplínu, začal som robiť tajský box v Ostrave, čo bolo v tom čase akože veľmi tvrdé, ale nechcel som vôbec, akože nešlo mi o tom sa s niekým byť, išlo mi o to, aby som mal autoritu nejakú nad sebou.
čo bol môj tréner, ktorý vlastne bol bývalý skinhead. Takže bolo to veľmi vtipné. Takže tak. Ale ono se právě říká, že ty bojové sporty ti dají právě takovou tu disciplínu, vlastně, že třeba kolikrát není vůbec potřeba to brát tak, že se jdeš s někým být, ale přesně, že ti to dá nějakou tu rutinu, že jo, prostě nějakou tu myslím, že ako asi akýkoľvek šport, ktorý keď vezmeš trošku vážnejšie a začneš to robiť možno aj minimálne na nejakých závodnom nejakom takej úrovni, čo ja už som potom mal tie zápasy, mal som ich pomerne dosť, tak tam tá disciplína tam je veľmi podstatná a to je niečo, kvôli čomu som vlastne aj začal robiť. Akoby ja som nechcel vôbec ani robiť zápasy, na to ma presvedčil akoby môj tréner, pretože tým, ako sa stal vlastne môjim takým mužským vzorom a takou autoritou nádo mnou, tak keď ma poslal proste do ringu, tak som šiel do ringu. Aj keď sa mi akože nechcel s nikým byť. A první zápas, spomínáš si? Hej, super, doteraz si pomínam, viem, že ten chalan, že ja som mal 16 rokov, on mal 32 alebo koľko. Vyhral som ten zápas a pamätám si na to. 16 rokov proti 32 letím. No, 16 alebo 17 som mal a on mal aj okolo 30-ky, 31 možno. Áno, preto som vlastne dostal prezývku Puan Jakša, to bolo akože to je tajská prezývka a patrí to k takému akoby znamená to úplne, že akoby taký démon, duchovný obor, pretože ja som akoby bol mladší, nižší, alebo ani nemožno nižší, bol som mladší, ale vyhrával som nad staršími a nad silnejšími ľuďmi, pretože som mal dosť akože takého bojovného ducha, že som sa nechcel som sa nechať byť a podobne, takže tréner mi dal vlastne takého, že mám veľkého ducha, aj keď teda som nebol vždycky úplne ako favoritom toho zápasu. A nepřemýšlel si třeba, protože tam pak došel nějaký switch, že si vlastně měl Queens a začal si vlastně dělat hudbu a nebyl tam takovej ten jakoby chtíč vlastně ještě pokračovat v tom tajském boxu jakoby do nějakého profi levelu? Nie vôbec, lebo ja som, ako som spomínal, ja som nikdy nezačal robiť tajský box kvôli tomu, že by som sa chcel s niekým byť alebo niečo dokázať, čo sa týka na športovej úrovni. Ja som to robil, že proste chodil som pravidelne na tréningy, takže mi to dávalo zmysel, že tie tréningy teda premením na nejaké zápasy, čo vlastne po mne chcel tréner, ale mňa naozaj akože nerobilo radosť sa s niekým byť. Takže keď som prišiel do nejakého určitého už veku, tak som si hovoril, že cítil som sa, ja to nechcem akože tak blbo nazvať, ale cítil som sa dostatočne inteligentný na to, aby som sa s niekým bil. Vieš, že som si hovoril, že prestalo mi to dávať zmysel. Ja som to bral ako šport, ja som rád chodil, akože v tých zápasoch som často bodoval. Nešlo mi úplne o to, že toho supera, že chcem mu ublížiť, ale skôr som si chcel nabodovať svoje, akože chcel som vyhrať často ten zápas hlavne na body a nepotreboval som vyhrávať na KO. Ale zase ja som bol taká váha, že v našej váhe sa ťažko dávali KO, vieš. My sme sa dokázali 3 kola, 5 kôl v kuse byť a nikto nedal nikomu KO. Toto je divácky zajímavější, že jo, vlastne. No, ten zápas je dlhý. Takže tamto prirodzene ja som si akoby v podstate dokázal, že mal som taký pík, že som mal fakt dobré zápasy. Boxoval som, čo je pre športovcov alebo v rámci boxu veľmi veľká česť, že som boxoval v pražskej Lucerne, boxoval som tunak na veľkom evente, ku ktorému mi blahoželal v tom čase najlepšie platený športovec na svete Jaromír Jágr, mi prišiel poblahoželať zápasu, že ja som si v tej dobe, v mojom veku a hlavne tak ja som si splnil akoby, že som si cítil, že som v nejakom piku a že čas to opustiť, lebo toto je moje prekliatie, že ja opúšťam akoby projekty, ktoré nejakým spôsobom som s nimi už spokojný, tak idem ďalej. To určitě proberem všechno, tady tu tvoji cestu. A ještě když jsme teďka u těch bojových sportů, co si třeba myslíš o kleši a o tady těch podobných vlastně záležitostech? Vieš čo, tak nemám na to vôbec nejaký vyhranený názor. Trošku mám taký pocit samozrejme, že to trošku nejak znevažuje akoby ten šport, ale ani by som nepovedal znevažuje. Pozri, čokoľvek kto robí a dokáže získať pozornosť tých ľudí, tak asi je v poriadku a nemôžeme na to hovoriť, že toto je správne a to je nesprávne. Vieš, ak podobné organizácie ako Kleža, takéto podobné organizácie niečo také organizujú a majú tu pozornosť tých ľudí, ľudia na to si kupujú lístky, tak nie je asi dôvod hovoriť, že to nemôžu robiť, alebo kdo sme, aby sme hovorili, že kdo má čo robiť, vieš. Určitě jakoby z marketingového hlediska si myslím, že to je dost vlastně dobrá organizace, relativně mladá, že jo. A jak říkáš, dokázali si vybudovat vlastně nějaký jméno, ty diváci na to chodí, kupují si ty lístky. Na druhou stranu pak tam jakoby je otázka, jestli převažuje ten bizár nebo opravdu jakoby ten sport jako takovej, no, ale tak ľudí vždycky zaujímalo asi, že sa vidieť
byť niekoho, o ktorom tak nejak akože možno vedia a nemusí to byť úplne asi športovec, vieš, že to je asi na tom celé to atraktívne, nie? Že tam vždycky je taký bizár nejaký. Ale popravde ja som nevidel, že jeden jediný zápas akože z Clashu, takže ja vždycky samozrejme zachytím, že sa na mňa niečo vyskočí na Instagrame nejaké zo Stardownu alebo niečo takéto, že väčšinou nejaký presne bizár. Takže neviem vôbec, ako vlastne dopadajú tie zápasy. Máme to úplne stejne. No. Nikdy som to také nevidela. Takže nechcem sa k tomu nejak moc vyjadrovať. OK. A když přejdeme vlastně k té tvý hudební tvorbě, jak jsem říkal už předtím, než jsme začali nahrávat, tak já jsem si naposlouchal strašně moc podcastů s tebou, hodně otázek už padlo, že se budu snažit neptat se na to samý. Nebudeš mať jednoducho. Přesně. A každopádně ty vlastně si v jednu chvíli vlastnil, nebo byl si vlastně spoluzakladatelem Queensu na Slovensku, začal si tam pořádat nějaký hiphopový vlastně, že akce, ty si tam byl DJ, dostával jsi tam vlastně nějaký, řeknu, zajímavý rapový jména. Takhle ses vlastně dostal k té hudbě. Potom vzniklo uskupení Dramatics. Já mám takovou historku vlastně, já si pamatuju, když vy jste s Dramatics hráli, myslím si, nevím teďka, co to bylo za rok, mělo by nějak 1920. Hráli jste u nás v Pardubicích, to byl klub Honey Bunny. Dobre, už neexistuje podle mě. To byl takový dvoupatrový klub. A já si pamatuju, my jsme tam byli s kamarádem, vůbec nevím, jak jsme se k tomu dostali, ale hráli jsme si na vaši ochranku, prosím tě. Fakt? My tam stáli před tím VIP, VIP jsme tam stáli s tím drinkem, tvářili jsme se drsně v těch XXXL prostě věcech. A v tu dobu to hrozně jako by letělo. Byli jste za mě docela vlastně populární, že jo? Ano. A pak to skončilo vlastně nějakým způsobem. Byl to právě ten projekt, kdy si říkal, že už tě to nějakým způsobem jakoby přestalo bavit. Dramatics bola veľmi pekná a akoby pekné obdobie. My sme boli úplne jedni z mála, ktorí podpísali v tom čase pod Sony Music. Že my sme v tomto boli akože povedané dosť úspešní, ale Tino bol vtedy, pracoval pre Red Bull, vtedy v tom čase vlastne aj končil školu a dostal ponuku, aby pracoval priamo pre centrálu v Salzburgu, takže mal pomerne dosť často cestoval práve, alebo trávil väčšinu času v Salzburgu a na koncerty každý piatok, vlastne my sme mali skoro každý víkend koncert, takže každý piatok dosť náročnú cestu absolvoval a v nedeľu zase naspäť do Salzburgu a to sa nedalo udržať nejak dlhodobo, takže sme potom nejaké obdobie jazdili iba ja a Radikál akoby s projektom Dramatics, ale ja som taktiež mal už okolo Queensu pomerne dosť veľa aktivít a úplne ma to už nenaplňovalo. Ja som nikdy napríklad nevenoval zase až tak veľa času tomu DJingu, že mňa to bavilo proste ako keby baviť tých ľudí, ale nechcel som to nikdy dostať na nejakú vyššiu úroveň, že... Takže vlastne ja som v tomto nevidel nejak akoby svoju budúcnosť. DJingu som si hovoril, že v určitom veku to bolo super byť DJ, ale predsa nechceš byť akoby, alebo blahoželám každému, komu sa darí akože byť celý život DJ. Ja by som akoby nechcel byť celý život DJ. OK. Ja som měl strašne dlouho práve zafixovaného ako DJ Jakša. Okay. Ja mám stále taký mail, inak veľa ľudí mne sa to tak strašne nechce robiť iný mail. Akože ja už mám dokonca aj 2 iné maily, ale nepoužívam ich, lebo furt vždycky dávam, že DJ Jakša, napíš mi tam. Každý nakúka, tí ľudia, čo ma vôbec nepoznajú akože z takéhoto obdobia, vieš, že s nimi riešim hocičo, kampane s klientmi alebo niečo a potom poviem svoj mail, tak na mňa kúkajú, že DJ. Okay. Máš nějakou vložně třeba oblíbenou písničku z Dramatics? Ktorú si třeba ešte hráváš v aute teďka, když no to vôbec, pretože vieš čo, my máme problém, že vlastne my Dramatics donedávna sme vôbec nemali akože na digitálnych platformách. To je akože halus, mali sme to iba v podstate na CDčkách. A teraz nedávno Massive, náš producent, mal k tomu akoby veľkú iniciatívu a dostal to na tie digitály, ale vlastne ja som si to, vidíš, dobre si mi to pripomenul, možno, že si to pustím a vypočujem. Ale no neviem ti úplne, vieš, ja mám, vieš, s každým tým trackom a s každým tým mixtapeom, albumom, EPčkom, čo sme nahrávali, tak vždycky nejakú, akože z nejakého obdobia takú osobnú spomienku, takže není úplne nejaký konkrétny track, ktorý... Mám rád vlastne taký track, ktorý sme robili v Srbsku, sme ho nahrávali ešte s jedným Srbom v Belehrade
A to je track, ktorý mám rád, ale normálne ti nepoviem jeho názov. Ale to by som ti nepovedal ani v tom období, ja som si nikdy nepamätal pesničky. Okay. Akože názvy. Ale já jsem to poslouchal zrovna dneska, když jsem měl sen na Spotify, abych si připomněl vlastně. Jo, okay. A hrozně se mi líbila písnička Rap, si myslím, že áno, dobrá, taková to. Okay. To mě moc bavilo. OK, a to je zajímavá informace, že to dlouho vlastně nebylo ještě na takovýchhle jakoby digitálních platformách. No to naozaj teraz to je pol roka možno, že to je. Že my sme to vlastne, je to tak krátko, že sme to ešte ani vlastne nepromovali, že vlastne ľudia si to môžu vypočuť na ten digitále, hej. A Massive to celé premastroval, hej. Vypočujte si, možno vás to niečo bude baviť. Myslím, že chalani mali fakt dobré texty na to obdobie. Nielen, že na to obdobie, že to stále platí, to, o čom rapovali chalani, takže si myslím, že to môže zaujať stále. Je to takový ten dobrý old school rap právě. Mám tady vlastně jednu otázku, a kam si vlastně myslíš třeba, že směřuje teďka hudba v této době, protože z mýho pohledu přesně, jak jsem teďka poslouchal třeba vás, nebo ještě takový ty starší tracky, tak je to takový ten poctivý jakoby rap a v této době mně přijde, že stačí mít třeba jenom jako dobrý beat a ten text je takový už jako druhořadej. Áno, tak je to zábava, je to viac teraz zábava ako odkaz nejaký. Je to, vieš, rapová hudba je proste mainstream, je to najúspešnejší a najkomerčnejší žáner, takže samozrejme tí interpreti často robia tú hudbu, aby proste bola atraktívna pre ľudí a ľudia sa radi hudbou bavia. Nemajú radi melanchóliu, smutné veci počúvať a podobne, takže tá hudba podľa toho tak aj vyzerá. Vieš, že keby sme boli v období, keď bolo proste akoby, že spoločnosť extrémne trpí, vieš, že si naozaj nespokojný ako občan, tak sa ti nechce počúvať veselú hudbu, ale chceš skôr počuť ten odraz toho obdobia, ktorý prežívaš. Ale my sme v najlepšom, v podstate, ak nebudeme, vieš, môže byť, nemusí byť niekto spokojný s politickou situáciou, ale v podstate všetci sa máme nejakým spôsobom dobre, takže tou hudbou si asi nechceme nejak kaziť náladu, ale skôr si ju akože zvyšovať nejak, alebo nejakým zlepšovať a zabávať sa. Takže podľa toho vyzerá aj tá hudba. Ja vôbec neodsudzujem to, že ak sa napríklad aktuálne robí hudba, že by som potreboval nejaké odkazy v tej hudbe. Ja mám veľmi rád napríklad aj aktuálnu hudbu, ktorú robia chalani, kdokoľvek, aj ženy samozrejme. A vždycky sa mi tam páči, akože každý, kto robí aj tie odkazy, čo tam dávajú, je to OK. Super. A teďka, jak si vlastně narazili na to téma té politiky a já jsem vlastně slyšel v jednom rozhovoru, že si říkal nebo doporučoval lidem, aby jakoby cestovali a pak si vlastně vážili toho, co máme vlastně tady. Co si tím myslel konkrétne? Vieš čo, mimochodom včera som bol na stretnutí pracovnom s manažerkou Ambiente a ona žila nejaké obdobie v New Yorku, bol to pre ňu sen, akoby splnený, že tam žila a povedala mi, že z celého toho obdobia toho New Yorku spomína, alebo že si bere hlavne to, že ak si váži, že ak sa máme dobre v Čechách a to je aj môj prípad, že ja veľa naozaj cestujem po svete, ja mám rád cestovanie, mám rád zahraničie, ale ja som taký akože milovník Slovenska a mojej krajiny, odkiaľ pochádzam, že ja keď som dostal fakt naozaj veľmi zaujímavú ponuku od Def Jam Music v New Yorku, tak ja som ju neprijal na to, aby som sa tam presťahoval a budoval akoby vtedy label pod takýmto veľkým labelom, ale miesto toho som cestoval každý druhý, každý tretí mesiac do toho New Yorku akože nejakým spôsobom som s nimi spolupracoval, ale proste som si furt hovoril, že ja nevidím tú kvalitu života v Amerike alebo niekde inde vo svete diametrálne odlišnú od toho, ako máme na Slovensku. Skôr by som povedal, že my máme, alebo tam, kde žijem, že my máme veľmi vysokú kvalitu života a ľudia to práve pochopia až v momente, keď vycestujú. A nestačí na to víkend niekde stráviť alebo týždeň v 5-hviezdičkovom rezorte a mať pocit, že jasné, ja sa sťahujem do Grécka, lebo proste tam je to úžasné, ale skôr sa zoznámiť s niekým lokálnym a rozprávať sa napríklad o jeho živote, že akým spôsobom vyzerá administratíva v tej krajine, ako to vyzerá v rámci zdravotníctva, ako to je minimálne aj v rámci politickej situácie, takže treba cestovať, aby člověk si vlastně vážil, čo má doma. Určitě souhlasím. Já jsem vlastně žil rok v Kanadě a proto jsem vlastně začal jít na ten podcast, to mi takhle vnuklo vlastně tohle ten nápad.
A přesně já, když jsem vlastně odjížděl tam, tak já jsem byl hrozně, jakoby, nechci říct nazlobený, ale moc jsem to tady jako neměl rád, víš, v tom Česku. A pak jsem vlastně se vrátil a díval jsem se na to trošičku už jakoby z jiný perspektivy, takže určitě souhlasím. Preto sa aj hovorí, vieš, že vycestuj a uvidíš, že otvorí sa ti mysel. Akoby, a možno aj a toto je jedno z tých vecí, že si zrazu zistíš, že vieš, ja to teraz vieš, nejakým spôsobom sa na Slovensku zmenila politická situácia, akože ona sa extrémne nezmenila, iba sa vrátilo niečo, čo my naozaj tam máme x rokov, ale strašne veľa ľudí mladých, hlavne tak slobodne demokraticky zmýšľajúcich, boli frustrovaných, sú stále frustrovaní a prvé, čo bolo strašne všade, každý sa bil do hrudi, ak sa sťahuje zo Slovenska, pretože proste aktuálna situácia teraz vyzerá takto a takto. A ja vždycky k tomuto hovorím, že mňa nikdy v živote žiadny politik nevyženie z mojej krajiny. Ja sa budem mať presne tak, ako sa budem snažiť v práci, akurát sa budem viac hanbiť, teda buď menej alebo viac hanbiť za politickú situáciu v krajine, kde žijem. Takže tak, no, opäť iba chcem počiarknúť toho, že ja som akoby hrdým vlastencom. A chápem, keď akože Slováci akože utekajú všade tade, ale vo veľkej miere naozaj mám veľa kamarátov, ktorí x rokov žili v Londýne, žili rôzne po svete a oni naozaj sa v určitom veku už 35 plus akože vracajú, ale vracajú sa, že s ničím v podstate, hej, že nemajú, možno, že majú niečo málo našetrené, ale nemajú žiadne zázemie tej krajiny na Slovensku nakoniec a zistia, že ani po 15 rokoch, hoci ktorej krajine sú tam stále cudzincami a že nakoniec naozaj chcú žiť teda doma, vidieť stárnuť svojich rodičov, byť nápomocný akože s rodinou, že to nestačí žiť na Skype a na FaceTime proste a tak no, takže nakonec asi všetci aj nakoniec vrátia domov. Naprosto souhlasím, to už taky si myslím, že jsme tady probírali mnohokrát vlastně v těch předchozích epizodách, že si taky vlastně každý vždycky myslel, že tam vycestuješ, vyděláš si strašně moc peněz, pak si tady koupíš prostě byt, barák, něco a už to tak vlastně vůbec není. Možná to ani nebylo tak tehdy, ale bylo to tak zažitý prostě, že každý chtěl za tím lepším vlastně, že jo. Tak je veľká pravdepodobnosť, že možno keď pochádzaš, neviem, z Českého Tešína, vieš, alebo z nejakých z malého mestečka, nechcel som akože vôbec nejakým spôsobom znehodnotiť Český Tešín, ale pre ten príklad, hej, ja neviem, Teplice, hej, alebo takéto krajiny, kde nemá úplne tie možnosti si zarobiť tie peniaze, ale zároveň stále sú tam tie nehnuteľnosti lacné, tak asi dáva zmysel na nejaké obdobie vycestovať, zarobiť si tie peniaze a je veľká pravdepodobnosť, že si môžeš kúpiť alebo máš veľkú časť peňazí na to, aby si aspoň veľkú časť vedel splatiť na nejakú nehnuteľnosť, pretože tá nehnuteľnosť je v tom meste naozaj lacná. Ale asi niekto, kto odíde z Prahy pracovať normálne nejakú bežnú prácu, tak sa zase nevráti zo zahraničia po 5 rokoch a nekúpi si tu byt. Vieš. Takže skôr stráti tých 5 rokov času, kedy tu mohol niečo budovať a kedy si tu mohol spraviť dobré zázemie, aby tie peniaze si vedel zarobiť na tú nehnuteľnosť tu. Ale posunulo tě třeba ta tvoje americká vlastně zkušenost nějakým způsobem i jakoby mentálně, nejenom tím, že jsi vlastně uvědomil, že se tu máme dobře, ale že vlastně ti to nějakým způsobem i ovlivnilo dál třeba v té tvý tvorbě nebo... A tak americký lifestyle, vieš, ja som vlastne väčšinu skoro môjho väčšinu takého tínedžersko-dospelého života, tak sa motám okolo rapu. Rap je proste americký lifestyle, ktorý väčšina z nás s ním sympatizuje, ako myslím ľudí, ktorí sú v rape nejakým spôsobom akoby zainteresovaní, tak to sú ľudia, ktorí proste sympatizujú s tým americkým snom rapovým a vlastne sme nejakým spôsobom obdivovali akoby to, čo vlastne ten rap reprezentoval. Ale strašne veľa ľudí podľa mňa akože nebolo v tej Amerike. Ja ten americký rap práve poznám z toho amerického rapu, tam ako to robia tí interpreti a ako tam žijú a podobne. Oni by väčšina z nich, väčšina z nich by radšej žila akoby ten rapový život v Európe ako tam. Kým sa tu samozrejme niekomu, že úplne nepodarí zlomiť a ešte aj tí, čo to zlomili a akože zlomia, tak si myslím, že by boli spokojnejší s tým americkým úspechom, keby žili v Európe. No. Takže mňa to ovplyvnilo samozrejme tým, že sa na mňa nalepila tá americká estetika, to napríklad zmýšľanie toho, že v Amerike tam nečakáš, že ťa niekto pochváli, tam proste rozprávaš o tom svojom úspechu, vieš, že ja som nikdy nebol tiež taký, že ja som to často akože
ja som to tak akože vysvetľoval vždycky, že ja nepotrebujem, aby ma tu niekto chválil, že ja nebudem čakať na to, že keď moje úspechy niekto pochváli a tým dostanem ja svoju nejakým spôsobom ocenenie od niekoho, že ja ti kľudne o tom poviem, čo robím, keď som na to hrdý, na tú svoju prácu a poviem ti to a budem to hovoriť neustále a budem to podčiarkovať a samozrejme, že veľa ľudí to potom bere a ja som to potom aj nazval, že ja sa ťa nesnažím motivovať, ja sa chválim. A v momente, ak ja sa chválim, ak teba to v niečomu inšpiruje, OK, je to super, ale moja absolútne není moja ambícia ťa motivovať. Ja sa absolútne nechcem ani stavať do pozície motivátora. Ja vždycky radšej hovorím, ja sa iba chválim proste a buď si to z toho zoberieš nejakú inšpiráciu, alebo ťa proste začnem sráť a nebudeš ma sledovať a bude ťa štvať to, čo robím. Aha, to je přesně o tom, že tam se o tomhle hovoří vlastně otevřeně, že jo, o těch úspěších a ty lidi si to nějakým způsobem, mám pocit, přejou, nebo i to tady spousta lidí vlastně potvrzovalo, že v tom je to vlastně strašně jiný, jakoby to myšlení těch lidí, že tady, když vlastně otevřeně mluvíš o úspěchu nebo že jsi něco dokázal, tak mně přijde, že ty lidi vlastně ne, že by je to vlastně nějakým způsobem triggerovalo. Víš, že ti to vlastně, že ti závidí vlastně tohle a to je takovej ten hlavní asi. No, to je v pohode, vieš čo, to je iba naozaj na konci dňa je to úplne v pohode, je to normálne ľudská vlastnosť. Každý prajeme iným ľuďom určitý úspech. Vieš, my nie sme akoby tiež národ, ktorý vyslovene od kosti nepraje niekomu a nenávidí. My sme ľudia, my sme prajní, ale v rámci našej histórie, minulosti, režimov, ktoré prešli našimi krajinami, tak my prajeme ľuďom úspech, ale nesmie byť moc veľký. Môže byť tak, akože moc nevyskakuje. Akože my sme, že ja ti prajem, nech sa ti darí, ale zase nemalo by to byť viac, ako by som, nech ma to už ma to akoby neštve. Takže, a treba to iba akoby z mojej pozície, ty keď to takto pochopíš, akceptuješ, ty musíš pochopiť aj tých ľudí. Teda, hej. Ja to tiež úplne plne chápem, že ja keď reprezentujem môj štýl práce, môj štýl života, veci, ktoré mám, lebo ja proste ich pravidelne ukazujem, tak ja chápem, že to veľké množstvo ľudí môže baviť určitý čas, ale sa to veľmi ľahko sa to dá prelomiť do niečoho, čo ich začne akoby štvať a ich to už proste akoby otravuje. Ale to nie je môj problém, vieš, to je jeho problém. To, že on má v ten deň zlý a vidí akorát tedy moje auto a je z toho naštvatý, smutný, tak ja sa z toho, vieš, ja sa neberem na to nejakým spôsobom ohľady, že kedy by som vlastne a koľko by som vlastne mohol ukázať z toho, čo mám. Ja všetko, čo mám, som dokázal ja, vieš, ja som to od nikoho nedostal, ja som nezdedil, takže ja veci, ktoré mám, ja môžem o nich otvorene hovoriť, ja som šťastný, že vlastne všetko, čo mám, vlastne nemusím skrývať nejakým spôsobom. Vieš. Ja sa s tým naozaj úplne verejne môžem chváliť, pretože mňa nemôže nikto napadnúť za to, že no jasné, veď tebe ty si to dostal, vieš, alebo to máš. No, tak, vieš, easy. Když jsme teďka u těch materiálních věcí, asi nechci, abys mě říkal nějaký konkrétní jakoby částky, ale co jsou teďka ty tvoje hlavní vlastně příjmy? Co teďka Jakšu živí? Ako x rokov mám to, že ja to často nazývam, že som taký, že neposedný a robím veľa projektov, takže mám dlhé roky proste som zvyknutý na to, že robím na množstvo projektov, ktoré sú veľkú časť z nich sú nejakým spôsobom úspešné a ktorým sa venujem viac, tie mi dávajú akoby viac. Takže keď sa venujem určitý čas hudbe, tak z hudby mám akoby väčšie príjmy, ako napríklad z výrobu textilu, alebo mám produkčnú agentúru, takže pripravujem kampane pre klientov. Sú obdobia, kedy vôbec neberem žiadne zákazky, pretože proste mám, napríklad teraz som mal rok, kedy môj hlavným projektom som bol ja. Ja som obklopil som sa trénermi, začal som sa učiť plávať, makal som na svojej kondičke, na celom svojom akože životnom štýle a nebral som v projekty, ktoré mi nedávali zmysel úplne a úplne bez ohľadu na to, že koľko by som z nich mal peňazí. Takže aktuálne je to tak, že vlastne peniaze mám asi z nejakých 8 až 10 aktivít a ja ti neviem povedať, že ktorá z tých aktivít je hlavná, pretože ani jedna nie je hlavná. Každá je hlavná v tom čase, keď sa jej venujem. V to daný období. No, ale sú tam samozrejme pasívne príjmy nejaké, že x rokov sme budovali nejaké veci, ktoré mi samozrejme stále akože vytvárajú aj pasívny príjem, takže samozrejme sa mi jednoduchšie
nepracuje a jednoduchšie sa mi odmietajú kampane, pretože viem, že proste OK, tak tento mesiac alebo tento rok nepotrebujem zarábať toľkoto peňazí, koľko som zarábal minulý rok, pretože v podstate stále niečo zarábam a ja proste som si povedal, že nepotrebujem viac, ja sa chcem naučiť plávať napríklad a bicyklovať. Máš takovou tú voľnosť proste, no, v tomhle stavu. Ja som za toto šťastný, samozrejme, že to je to jedno z najväčších šťastí, že môžem robiť len to, čo ja chcem. A to je väčšina môjho pracovného života. Ale určite super, hele, že kam přesuneš ten fokus, tak tam to sype. Je to pravda, je to tak. Vieš čo, je to úplne to, ako keď prišlo obdobie a každý ma presvedčal, že musíme robiť krypto, lebo proste v krypte sú peniaze, musíme robiť akcie a podobne. A ja som vždycky na to odpovedal, pozri sa, keď budeme piec rožky, tak nám tie rožky bude zarábať peniaze, lebo tomu budeme venovať intenzívne času. Krypto tiež nie je, že tu nech si zober mojich 100 000 eur a vyrob mi z toho 300 000 a ja s tým nič nebudem robiť. Nie. To musíš takisto, keď chceš obchodovať s niečím takýmto, musíš tomu venovať toľko x hodín a energie a času, ako keby si mal pekáreň a budeš robiť naozaj chleby pre celé Československo a vyrobiť ti to možno, že toľko aj viac peňazí. A když to teďka, to, co jsi říkal, vztáhnu trošičku sobecky na sebe, protože já chodím standardně vlastně do práce, tohle je vlastně jenom nějaký moje hobby, nějaký můj koníček, taky doufám, že se to jednoho dne třeba přeroste v něco víc. Co ty bys třeba poradil lidem takového typu, který vlastně třeba chodí jakoby ještě do práce a vedle toho vlastně něco budujou, aby, kde je ten správný jakoby třeba transition v to, že už tě to nějakým způsobem bude živit, nebo co je vlastně takový ten první krok? No neexistuje na toto úplne akože jasná odpoveď ani recept, pretože ja napríklad keď som otvoril Queens, tak prvé 3 mesiace som zamestnával akoby kamarátku, ktorá u mňa pracovala ako predavačka a ja som pracoval ako čašník. Normálne som sa zamestnal, aby som mal na jej výplatu. A keď som si uvedomil, že vlastne jej dávam skoro obdobne toľko peňazí, koľko ja zarobím a ona u mňa celý deň v obchode sedí na internete a ja proste 12 hodín behám ako čašník a nabehám proste 25 kilometrov podľa mňa, tak som si povedal, že OK, už je teda čas, že do toho obchodu si pôjdem robiť ja sám a zanechávam akoby túto prácu. Ale to je... No dôležité v podstate je, že ideš na to veľmi dobre, že máš tú prácu, máš stabilné, máš takú tú stabilitu a taký v podstate akoby bezpečnú zónu a komfort vďaka tej práci, ale nezaspíš na tom celom, lebo v tom svojom voľnom čase po práci, medzi prácou robíš takéto projekty, takže ty ideš tomu naproti, aby si toto celé nakoniec pretavil v to, že budeš nakoniec robiť iba to, čo ťa bude baviť, ale je to stále iba aj o tebe, že koľko ti je dosť, vieš, že možno už teraz by si mohol robiť podcasty, ale si povieš iba, že tak by bolo v pohode, keby som sa venoval len takýmto aktivitám okolo podcastov, moderovačiek a neviem, podobné veci a už nebudem potrebovať tú komfortnú zónu tej práce. To je strašne dôležité, vieš, že niekto zarobí 100 miliónov a si stále hovorí, že to je málo, vieš. A niekto si vidí prvých 10 000 a povie, že to super a že musím si dať pauzu. Takže vlastne pro tvůj první a zároveň asi poslední job byl ten číšník? Áno, hej, určite. Hej, to bol moje prvý aj posledný, hej, to som po maturite sa reálne, že fyzicky zamestnal, že som mal normálne pracovnú zmluvu a odchádzal som hneď po skúšobnej dobe som nepodpísal, ako mi natrvali, aby som mohol z toho zdrhnúť. Takže hej, no. Toto je aj chyba inak, alebo chyba, neviem, či to je chyba, ale množstvo interpretov a ja v tom čase, my nemáme nikto akože skúsenosť s pracovnou morálkou. A toto je akoby aj problém veľkej časti interpretov, že oni vlastne nikdy nepracovali. Nemajú pracovnú morálku a ja to často hovorím, že veľa interpretov v podstate v úvodzovkách dostávali takú akože kapesné alebo vreckové v podobe toho honoráru. Pre nich to bolo vlastne nejakým spôsobom ľahko zarobené peniaze, takže ani si tie peniaze vlastne nejak nevážili. Vraveli si, že tak ak som teraz mal 3 víkendy po sebe koncerty a dokázal som zarobiť toľkoto peniazy, no tak to bude mať aj ďalšie 3 mesiace, ďalšie 2 mesiace a podobne. Takže vlastne oni to neuchopili, alebo teraz hovorím o staršej generácii interpretov. Na novej
generácii interpretov mi sa veľmi páči, že oni pochopili to, že to je ich práca. Že to je proste job, kedy oni musia získať čo najväčšiu pozornosť ľudí a tu okamžite pretaviť nielen na predaj a streamy, ale je to merchandise, je to spolupráce kľudne s ľadovými čajmi, s ponožkami, s hocičím, ale chápu, že proste oni tú pozornosť musia pretaviť do niečo. Stará generácia interpretov to brala tak, že budúci víkend si zase niečo zarobím na tom koncerte, takže celý týždeň budem mať peniaze bez toho, aby som niečo robil v podstate a nebudovala si to ako v podstate ako nejakú takú firmu. Takže to je chyba, alebo v tom čase to bola chyba interpretov, že nemali pracovnú morálku. On to je možná i dost i způsobený těma sociálníma sítěma, ne? Že v tuhle chvíli vlastně, že v tehdy to tak silný určitě nebylo. Teďka tím, že Instagram, TikTok, YouTube ve finále i tak samozřejmě těch možností, jak monetizovat vlastně tu svoji činnost je o dost víc, že jo? Ešte a sociálne siete hlavne môžu za to, že ti pravidelne ukazujú, čo by si všetko v živote mohol mať, keby si na niečom pracoval, na niečom makal. Takže áno, aktuálne je strašne veľa mladých, ambicióznych ľudí. Klesol celosvetovo predaj alkoholu, pretože mladým ľuďom prestáva dávať zmysel sa opíjať, lebo proste oni vidia na sociálnych sieťach úspech. Oni vidia pekné veci a oni vedia, že tá cesta k tomu je cez nejakú prácu. Že to není akože tým, že si naplánujú stanovačku s kamarátmi a proste prepijú následujúce 2 týždne, ale proste je to zároveň a je to trošku samozrejme také strašidelné, že už aj ľudia vo veľmi nízkom veku sa zaujímajú o veci, ktoré by sa mali zaujímať akoby možno v dospelejšom veku a že ich tak poháňa strašne akoby tá potreba, ten hlad potom nejakým spôsobom po tom úspechu, po tých materiálnych veciach, ktorý my a všetci alebo ľudia, ktorí proste pracujú na tých sociálnych sieťach, to ukazujeme tým ľuďom. Takže zase na druhú stranu je určite lepšie, že napríklad sú ambicioznejší viac ako opity. Mně to právě přijde super, on teďka mluví, že tehdy bylo, jak říkáš, cool být prostě někde na diskotéce nebo že nějaký party prostě dát si nějaký drinky, když to teďka prostě je to takový, že je cool být v 6 ráno ve fitku. Jo, no. Úplná změna. Že určitě healthy is new cool. Jo, přesně. A je to super. Ja som to tiež vlastne v podstate, nechcem povedať, že vlastne ja žijem celý život zdravo, ja to mám nejaké posledné obdobie, ktoré som sa proste tak rozhodol žiť a vidím, že to proste je aj celosvetový trend. Nenaskočil som na to v rámci nejakého toho, že teraz je to cool, lebo v čase, keď ja som začal teraz jazdiť na bicykli, tak ono to moc nebolo cool, ale už sme teraz asi na chvíľku v období, kedy zrazu veľká časť interpretov, ktorých nikto ani nevieme, tak jazdia na bicykli, vieš, že ale nepriznávajú sa niektorí za to, stále im to nepríde ako cool, no. Ale pretavujeme ten šport, hej, že robím triatlonový šport, snažím sa ho čo najkrajšie odprezentovať a teraz nedávno som stretol Filipa Hrivnáka, čo je top 3 svetový model, dlhé roky tvárov Givenchy a Versace, tak mi povedal, že proste ho strašne inšpirovalo ten môj obsah poslednom období, čo robím, že až do takej miery, že začal proste behať, začal plávať, teraz si odbehol svoj prvý polmaratón, hovoril, že chce si kúpiť určite bicykel a že nikdy v živote by nepovedal, že začne robiť triatlon, lebo mu to prišlo, že triatlon je pre takých divných akože ľudí, ktorí proste majú potrebu si nejakým spôsobom fyzicky ubližovať a dávať strašne vysoké nejaké športové ciele. Tak zrazu mu príde to, že vlastne robiť triatlon je dosť cool. Aha. A u tebe to začalo vlastne ten triatlon biehem? Áno, no začalo to tým, že ma oslovila jedna akoby olympijské centrum na Slovensku ma oslovili, či by som k ním nechcel chodiť wellnessovať, že či nechcem tam chodiť do sauny. A ja rád chodím do sauny, takže som prišiel som tam na to prvé stretnutie a oni hneď na prvom stretnutí, že no jasne, tu máme saunu, že môžeš tam chodiť, poďme dohodnúť nejakým spôsobom spoluprácu a počúva, nechcel by si vyskúšať triatlon? A ja, že no nechcel by som, lebo proste neviem plávať.
A hneď som na to, ale keby ste mi dali trénera a naučíte ma plávať, tak ja to vyskúšam, lebo som si to hneď zobral ako taký challenge. A tým to začalo. Dostal som od nich akoby trénera, začal som chodiť na plavecké tréningy a teraz mám za sebou už akoby som absolvoval niekoľko akoby triatlonových pretekov, behám, aktívne plávam. Takže tak. No. Máš to vyloženě teďka jako nějaký, řeknu, nový cíl, že třeba se chceš umístit do nějakého místa, nebo to děláš vyloženě jenom pro sebe, že se jakoby toho zúčastníš a chceš mít ten nejlepší pocit jakoby sám pro sebe. No však akože samozrejme, ja to pravdepodobne nehovorím, ale znie to strašne romanticky, ale že mne naozaj absolútne nezaujíma má nejaké umiestnenie, lebo ja keby som chcel robiť nejaké umiestnenia, tak by som musel začať tento šport robiť v 16 alebo 20, vieš. Ja som sa začal pred rokom a pol začať učiť plávať, vieš. Takže ja tam nemám absolútne žiadne ambície, ale keďže každý športový pretek má aj vekovú kategóriu, tak v tej vekovej kategórii dokáže mať umiestnenie a podarilo sa mi mať v Hradci Králové, napríklad v mojej vekovej kategórii som skončil 7, čo bolo tak nepredpokladateľné v mojej hlave, že by som niekedy sa takto mohol umiestniť na takom preteku, že ma to samozrejme motivuje nejakým spôsobom ísť makať ešte viac a na nejakom preteku skončiť ešte lepšie, ale rozhodne to nie je môjim hnacím motorom. Čísla, fungujem na strave, mám rád, keď mám dobré výsledky časové, ale ja to často hovorím, že pre mňa hlavným tým cieľom je, že pripravovať sa na pretek a keby náhodou sa stalo, že v deň preteku sa stane čokoľvek a zruší sa ten pretek, ja som akoby v podstate v pohode, lebo si hovorím, že ale ja som sa na to 2 mesiace pripravoval, ja som v pohode. Ja som fakt chodil, ja som zmenil kvôli tomu životosprávu, ja som kvôli tomu vstával o 4:30 ráno, trénoval som, aj keď sa mi nechcelo a ten samotný pretek už vlastne není úplne pre mňa ten podstatná vec. No, to nie je úplne podstatné. Ale vždycky, keď už mám pretek, chcel by som skončiť čo najlepšie, samozrejme. Není to tam, že tam povolím, lebo si hovorím, že vlastne mňa nezáleží na tom preteku, ja vlastne už nemusím tam makať. Keď idem pretek, idem najlepšie, ako by som eventuálne dokázal, čo som natrénoval, ale nemám vôbec žiadne nejaké ambície umiestnenia. A v tom Hradci to bylo relativně nedávno, ne? No, to bylo teraz před měsícem zhruba? Mesiac, no asi. A co teďka dalšího ti čeká nejbližší? Medzi tým som mal ešte berlínsky maratón a budem mať ešte Valenciu, idem ešte jeden celý maratón vo Valencii odbehnúť. Maratón je tak by the way. No a ja som úplne hejter maratónov, inak ty kokšo, akože a dlhú dobu som bol, že longrany nie sú proste zdravé pre hobby športovcov, ani v podstate ja si myslím, že pre nikoho reálne nie je zdravé, aby sme behali po betóne 42 km, ale robím to aktuálne, mám cieľ, mám už cieľ, jasný, lebo som si kúpil darček k odbehnutiu mojich všetkých svetových maratónov a som v polovici, no, takže určite si chcem odbehnúť všetky svetové maratóny. Polovica sa mi podarila za 11 mesiacov, čo je akože úplne fantastické, že proste no tak, že tomu venujem tak veľa energie, že proste že som možno schopný do roka odbehnúť všetky svetové maratóny akože major, takže Ale teďka, když jsme u toho běhu, já taky běhám, ale hodně jako hobby, jak jsi říkal, takových těch 5 kilometrů za mě úplně přesně nejideálnější. Měl jsem taky nějaký závody, bylo to třeba 10 kilometrů a loni jsem chtěl jít už půlmaraton, nakonec jsem to nehecnul. Říkal jsem si, že ještě nejsem ready, protože přesně chci z toho mít ten nejlepší pocit a myslím si, že bych tam u toho jakoby umřel. Každopádně třeba, kdo nás bude poslouchat, říká si, že by taky chtěl začít s během. Co bys jim poradil tím nějakým začátečníkům? 100% nech sa buď pripoja do nejakého hobby klubu, ktorí behávajú, alebo nech si dohodnú beh s niekým, na kom im záleží. Takže tým pádom oni nebudú rušiť ten beh, lebo často je samozrejme ťažké udržať stále tú motiváciu, že idem si sám zabehať a idem sám trénovať a chcem sa pripraviť na polmaratón. No ak sa chceš pripraviť na nejaký pretek, tak sa dohodni s niekým, koho máš rád, že nech ide aj on s tebou ten pretek a nech sa s tebou na to pripravuje a ver mi, že v 90% nezrušíš ten tréning a naozaj sa na to pripravíš, už len minimálne, že máš motiváciu, že budeš chcieť skončiť lepšie ako on, aj keď samozrejme vždycky tá súťaživosť tam bude. Za prvé, za druhé, nebude sa ti chcieť, ak si dostatočne zodpovedný človek a záleží ti na tom človeku, s ktorým sa dohodneš, tak nebudeš rušiť tie tréningy, lebo proste keď už tam raz niekto príde, tak ideš tam aj ty. Takže to je inak veľmi dobrý bič na seba upliesť takto, že nenechá to iba na seba, lebo samého u sebe si niekedy môžeš povedať, dobre, už som včera behal, prevčerom, neviem čo, nechci sa mi zajtra.
No a hlavne, čo je veľmi podstatné, nezblázniť sa, lebo ľudia dokážu byť hociako tvrdohlaví a v podstate ja to hovorím vám často, že či polmaratón, alebo aj celý maratón dokáže odbehnúť úplne každý tvrdohlavý človek. Každý, hej, fyzicky. Ale to, čo spôsobí svojmu telu z dlhodobého hľadiska, ako veľmi opotrebuje bez toho, aby sa vlastne naozaj fyzicky na to dobre pripravil, tak je niečo, čo zaprvé je tam obrovská šanca, že vyhorí, že sa mu sprotiví ten beh, že už vlastne OK, odbehol som maratón a už nikdy v živote nebudem chcieť behať, alebo nikdy v živote nebudem chcieť nič robiť, alebo je veľká naozaj šanca, že si ublíži, že z dlhodobého hľadiska naozaj si niečo spraví. Není to niečo, že čo si ja myslím, je to naozaj niečo, čo vidím vo svojom okolí, je strašne veľa ľudí, je to teraz, beh je strašne akoby populárny a každý chce mať tú métu toho, že už aj polmaratón je málo, ja chcem dať celý maratón, ale on si neuvedomuje, že celý maratón pripraviť svoje telo na to, že ty sa budeš búchať nejakým spôsobom o ten betón minimálne 3,5 hodiny a viac, tak chce to telo, aby si sa ty pripravil 15 hodín obiť. Predtým 15 hodín obíjať to telo, aby potom to 3,5-4 hodiny zvládlo. Vieš, bez nejakých veľkých fyzických damageov. Preto ja som napríklad odbehol teraz berlínsky maratón a bol som schopný na druhý deň ísť si zaplávať a o 3 dní na to ísť behať a o týždeň na to som bol už 18 km trailový beh robiť, pretože aj keď som zastanca toho, že ľudia by nemali robiť longrany a robím ja ich, vieš, lebo ja naozaj verejne kritizujem longrany a potom mi niekto povie, no a už si odbehol 3 maratóny a ja, že áno, ale poďme si povedať, máš okolo seba dostatočne veľa trénerov, máš na to dosť veľa času, či už z osobného alebo pracovného hľadiska, máš dostatok regenerácie a knowledge o tom, že ak sa pripravovať, že ja tomu venujem strašne veľa. Ja som obklopený, mám 5 trénerov, ja mám regeneráciu, ja spávam kvôli tomu, nechodievam sociálne sa nežijem kvôli tomu. Ja sa naozaj tak fyzicky pripravujem, že hovorím, OK, ak tomu máš čas, energiu a prostriedky venovať toľko, čo napríklad tomu venujem ja, tak behaj maratóny a pravdepodobne si neublížiš fyzicky, nezničíš, lebo to telo máš ready na to. Lebo ho naozaj sa na to pripravíš. Ale nerob to len kvôli tomu, že si tvrdohlavý a že si povieš iba, že a ja dám maratón. Maratón dá každý. Ale za akým... Jasně, no. Vieš, jaký damage to zatím bude. No. Právě. Jaký máš ty vlastně rituály? Nebo nějakou tvojí třeba denní rutinu ráno, večer? Vieš čo, mne už príde, že môj celý život je rituál. Ja už všetko robím proste tak strojovo. Že už aj robenie storiek, natáčanie je môj rituál. Takže tých rituálov asi naozaj, keď niekto si pozrie môj Instagram, on je veľmi stabilný, čo sa týka obsahu, tam zase nič nevybočí strašne nejak. Moje dni sa samozrejme menia, stále sú o niečom inom, ale sú pevne nastavené na nejaké rituály. Takže skoro v podstate každý deň nejakým spôsobom začínam asi športom. Okrem myslím, že soboty, že mám sobotu, mám takú voľnejšiu, že to väčšinou, že nechodím hneď ráno, ale väčšinou ešte možno po obede niečo spravím. Ale rituály, no disciplína je môj rituál. To asi by som to tak nazval, že naozaj všetko robím tak dosť disciplinovane, takže to je rituál hlavný. Že každý den vlastně vypadá, dá se říct dost podobně, jak říkáš, nechci říct vlastně stereotypně, ale strojově, to si myslím, že je takový to správný slovo. Mne niekedy, keď odpadne tréning, že sa niečo stane, že máme dohodnutý cyklistický tréning a ráno vstanem a prší, takže ho nemám. Ja chodím po byte ráno ako normálne zbludila duša, ja neviem, čo mám robiť. A pritom viem, že mám v ten deň veľa práce, ale ja ju normálne neviem začať robiť alebo niečo, lebo ja proste si hovorím, takže tak aspoň začnem robiť niečo, že také, OK, tak idem si dať prať a upratať niečo, že musím spraviť si takýto akože nejaký môj fyzický poriadok, aby som mohol začať ten deň. Takže pre mňa je dosť akože pevným rituálom je napríklad ten šport ráno začínať.
Já to mám vlastně úplně stejně a není to jenom o sportu, není to jenom ráno, ale kdykoliv se mi zruší nějaký plány, tak já jsem z toho úplně vykolejený. Vlastně mám taky rád prostě nějaký řád, nějakou rutinu a jakmile z toho vypadnu, někdo mi něco zruší, tak vlastně nevím, co se sebou. No, jasne. No. Vidíš, jak sme tento podcast dohadovali, tak som nevedel, že čo mám prehodiť stretnutie s Novákom, alebo tento. Ale super, já jsem rád, že jsme to nakonec dali v ten čas a jsem měl aspoň čas se tady v klidu připravit a být na tebe ready. OK, to jsme, myslím si, probrali sport. A když se vrátíme ještě zpátky k té tvý profesionální kariéře a zpátky ještě vlastně k tomu New Yorku, já si úplně nejsem jistý, jestli jsem někde dočetl nebo doposlouchal, jestli si tam nějakou dobu žil, třeba nějakou, nevím, v kuse třeba měsíc, Pár mesiacov, áno. Možno 3 mesiace som tam bol. A to byla nějaká tvoje první zkušenost vlastně? Hej, taká dlhšia, áno. Dovtedy som tam chodil na týždeň vždycky akoby a stala sa tam taká situácia, že som s priateľkou kupovali sme byt v Bratislave a už sme sa mali nejak nasťahovať, takže sme dali výpoveď na prenajme, kde sme bývali. Išli sme sa sťahovať do toho nového, ale developer to nestihol odovzdať včas a povedal, že proste to bude meškať asi 3-4 mesiace. Tak ja som si povedal, že vlastne tie 3-4 mesiace aj tak musím niekde bývať, tak pôjdem bývať do New Yorku proste. Tak som si tam akože zohnal bývanie a išiel som tam bývať a nič som tam vlastne v podstate nejak extra nerobil. Minul som tam väčšinu mojich úspor v tom čase, ktoré som mal na nič. Takže bolo to také, no. Aha. A ty si vlastně někde říkal, že jo, že co se týče angličtiny, tak na tom nejseš nějak úplně 100%. Áno, to sa nič nezmenilo. Ja mám akože naozaj na to, že vlastne veľkú časť x rokov v podstate sú moji klienti z Ameriky a robím vlastne na nejakým akože vyššom, neviem, alebo ťažko asi nazýva vyššom, proste x rokov robím nejakým spôsobom biznis s Američanmi, tak moja angličtina je fakt akoby hrozná a tým som chcel iba ukázať, že na to, aby si robil biznis, nepotrebuješ mať špičkovú angličtinu. To, vieš, keď niekto má, akože sa stávalo pravidelne, samozrejme, že ma niekto opravoval, že ty nevieš ani poriadne po anglicky, tak ja som seba pousmial. No vidíš, moja angličtina mi kúpila toto auto, vidíš to. No, neviem, že čo tvoja spisovná angličtina všetko dokázala v tvojom živote spraviť, ale moja zlá angličtina dokázala toto. Takže, ale tým sa nechcem samozrejme vysmievať, že nemusíš sa učiť anglicky, buď tento ignorant, čo sa týka tohto a zarobíš peniaze, no nezarobíš, no vieš, musíš byť priebojný. Ale nestojí to na tom, prostě není to takový to hlavní. No jasné, no tak není to rozhodne to hlavné, ja si myslím, že dajme tomu už neviem, nechcem to odhadovať, že do koľkých rokov, ale my za chvíľku nebudeme potrebovať naozaj tú znalosť angličtiny. Umelá inteligencia je obrovitanská neznáma pred nami, ktorá nám prinesie tak akože zjednodušený život, že za chvíľku sa naozaj budeme plynule rozprávať s hocikým na svete, bez toho, aby sme vedeli jeho jazyk a bude to veľmi komfortné, bez toho, aby sme museli ťukať do toho telefónu. Proste takto, jak rozprávam ja na tento mikrofón, tak za chvíľku bude reprodukovať, či už to budú okuliare, čo už vlastne existuje, alebo to bude nejaký diktafón niečo a bude reprodukovať live to, čo budem chcieť hovoriť tomu človeku podľa mňa v jeho jazyku. Ale ja chodím stále na angličtinu, aj tak nespolieham na to. Mám stále lekcie angličtiny, nespolieham sa na to, že to za mňa bude rozprávať, ale viem, že to bude. Aha. Že jazykové bariéry už nebude tabu vôbec. Teď jsem se chtěl právě zeptat, jak dlouhý časový horizont, na jak dlouhý časový horizont to vlastně vidíš? Toho? Už teraz je to, vieš, liknuté, už je strašne veľa aplikácií, je veľa rôznych no práve napríklad tých okuliarov rôznych, hej, v ktorých máš vložené, či už neviem teraz, čo všetko tam je vložené, nechcem o tom rozprávať, ale ja si myslím, že reálne už do nasledujúcich 5 rokov nám umelá inteligencia a všetky technológie úplne tak uľahčia život, že my už sa budeme musieť učiť úplne nový skills a to je ovládať všetky tieto a používať ich. To bude napríklad skill, že jak teraz niekto sa učil x rokov nejakú znalosť, alebo angličtinu napríklad, jazyk, a vypiloval si proste ten jazyk do spisovnosti úplnej, tak v budúcnosti bude skills, že ako ja viem veľmi zadávať otázky technológiám, ktoré mi odpovedajú na to, čo potrebujem, hej, a vedieť ovládať
nové technológie. Ľudia, ktorí doteraz ešte nejakým spôsobom ignorujú umelú inteligenciu a všetky tieto nové futures, ktoré proste aktuálne máme. Vidíš, ak som zle použil angličtinu. tak robia, akože tak je to veľká chyba. Je to taká chyba asi, ako keď som nechodil proste na strednej na angličtinu. Si říkám, že už to pak bude hrozná nuda, ten život. Že nebude vôbec. Nebude, pretože ty sa naozaj budeš musieť naučiť nové skills. Ty akurát všetky tieto veci, ktoré si teraz musel učiť, budeš musieť sa len naučiť, ako čo najrýchlejšie získaš tú informáciu. Ty si nemusíš pamätať. Vieš, a toto bude zase ten rozdiel medzi ten skills, medzi tými ľuďmi. Kto ako bude dokázať vedieť používať technológie a umelú inteligenciu. A to je niečo zase nové. To je, vieš čo, ako by som nazval, že keď si creative director, alebo keď si režisér, tak ty nie si kameraman, ty nie si strihač, ty nie si osvetľovač, ale ty robíš film a na tom režisérovi sa na tej kvalite toho filmu a na kvalite toho režiséra závisí, že akými ľuďmi sa dokáže obklopiť, ako z nich vie dostať to, čo vlastne v čom sú oni dobrí. No a teraz nebudeš potrebovať okolo seba tým 15 ľudí, ale budeš potrebovať umelú inteligenciu a ty si je ten režisér tej umelej inteligencie, lebo ona to za teba aj tak, akože ona ti bude odpovedať na to, čo budeš chcieť vedieť, vieš. Ale no, ľudia budú creative directors. To jsi teďka vlastně ty, dá se říct, s ľuďmi. S ľuďmi, přesně. Toto je s ľuďmi a musím si osvojiť umelú inteligenciu vo veľkom spôsobe, či vo veľkej miere a kombinovať to presne so skills ľudí a umelé inteligencie. A jak jsme teďka už načrtli vlastně tu kreativu, tak a do velké míry to je vlastně to, co ty děláš, že jo, vlastně stále. A jen trošku se věnuješ vlastně těm jiným různým projektům. Když bychom se vrátili vlastně na začátek té tvojí kariéry a třeba založení vlastně Fakdem, a tam vlastně ten primární důvod, já už jsem to slyšel z mnoha rozhovorů, ale si to můžeš popsat i mým vlastně posluchačům. No to nebol podnikateľský plán, to nebolo, že teraz, že chalani sadníme si, vymyslíme názov pre hudobné vydavateľstvo a budeme robiť hudbu. To práve, že Fakdem vzniklo ako pomenovanie všetkých činností, ktorými som bol nejakým spôsobom spojený. Takže ja som aj pod Fakdem robil relácie kuchára, ktorý teraz aktuálne robí hlavného šéfa pre všetky ambiente projekty. Aj to bolo Fakdem. Takže a ja som často akoby aj v tom najväčšom píku, keď sme naozaj mali veľa pravidelne sme vydávali klipy, nosiče, všetko koncertovali sme, tak som pravidelne média opravoval, aby nás nenazýval hudobným labelom, ale že sme kreatívny dom. Proste Fakdem bol kreatívny dom a keď sme v tom čase som chcel robiť veľa hudby, tak to proste bolo Fakdem, keby som sa rozhodol, že asi teda opäť pripomeniem, že keby som chcel piec rohlíky a otvoril som pekáreň, možno sa tiež bude volať Fakdem. To je přesně to, že taková ta mílka, já jsem to možná jako považoval za nějaký hudební vydavatelství, dá se říct. Lebo v tom sme boli najvýraznejší. Jasne. Že to bolo to, čo sme najviac robili a ľudia potrebujú si zaškatulkovať niečo a nie je to vôbec zlé. A ja to, vieš, že to aj je moja výhoda, aj nevýhoda teda, je to, že mňa som strašne ťažko zaškatulkovateľný, že ja nemám, vieš, ja nemôžem ísť na ocenenie mojej reklamnej kampane, pretože proste ja nie som vnímaný ako reklamná agentúra. Ja nie som hudobný producent, pretože proste nehrám na žiadny hudobný nástroj a nevyrábam tú hudbu, ale som producent akoby a robím hudbu. Takže pre mňa je zároveň aj veľká časť mojej klientely, napríklad nikoho by nenapadlo, alebo v veľkej časti, keby som sa prezentoval, že som reklamná agentúra, ktorá ti dokáže pomôcť s tvojim biznisom a pripravíme ti kampaň na to, ako máš pracovať so svojím brandom, spravíme ti logo, spravíme ti design manuál a všetky tieto veci. Keby som sa takto prezentoval, tak každý, kto ide začínať biznis, tak si povie, že OK, oslovím Jakšu na toto, lebo on toto robí
tým sa reprezentuje. No veľa ľudí to ani nenapadne, že to robím a ja to robím. Ja mám teraz aktuálne 3 klientov, ktorým staviam teraz jednu, alebo pomáham budovať brand jednej zdravotnej klinike a to by nikto v živote nepovedal, že proste toto robí Jakša. Alebo pomáhal som doktor Max lekárňam, ktoré vlastne vstupovali na európsky trh, tak som im pomáhal akoby s veľa vecmi okolo akoby ich vizuality. Takže tým, že ja sa neškatulkujem tým veci, takže to veľa ľudí nenapadne, že čo robím. A zároveň je to pre mňa taká sloboda, že vlastne v podstate si robím nejakým spôsobom aj tak, čo chcem. A keby som to vlastne zrazu sa iba reprezentoval ako reklamná agentúra, tak by ma to začalo štvať a prestal by som robiť reklamy a prestal by som robiť reklamnú činnosť. Vieš, že... A je možný třeba i pro mě tady s podcastem tě oslovit a nějakým způsobem spolupracovat vlastně na tady tom marketingu, nebo vlastně pro kohokoliv, tím si říct jako někoho malinkýho třeba do teďka pro začíná. Ja často hovorím, že ja veci robím, že iba veci, ktoré ma bavia, ale zároveň ja som strašne akoby môj čas je pre mňa veľmi drahý a ja som naozaj vo veciach, ktoré robím, že som asi myslím, že dosť drahý. Takže mňa nestačí akoby iba presvedčiť tým, že vlastne niečo, keď tomu budem venovať čas, takže to bude cool, lebo to proste dáva nejaký smysl. Mne dáva aj smysl to, že keď ten môj čas je dobre zaplatený. Vieš. Takže nie som si úplne istý, aké máš veľké ambície s týmto podcastom. Můžem si říct potom. Okay. Ale chápu, že to musí dávat smysl vlastně pro obě strany. Ano. Jak si ještě mluvil o těch škatulkách, tak jednou si vlastně byl zaškatulkovaný v úvozovkách jako Esquire Man pro business, jestli se nepletu, to bylo pro tu kategorii, jak tohle vzniklo vlastně vůbec? No lebo x rokov robím biznis. X rokov robím biznis a robím ho v hudobnom, módnom, umeleckom a reklamnom biznise. Takže keď Esquire nominoval ľudí, ktorí by vlastne, lebo Esquire je toto, čo vlastne v podstate to, čo robím ja, tak oni toto reprezentujú, tento lifestyle. Hudba, móda, reklama, umenie. A to je niečo, v čom ja robím x rokov biznis. Takže do inej kategórie by bolo divné, keby som sa... Ja som iba vždycky hovoril, že OK, vyhral som Man of the Year v kategórii business, chcel by som budúci rok byť športovec roka. Ale myslím, že už skončia za chvíľku tie ceny, takže už sa tam asi nedostanem. A vůbec, jak tady třeba probíhá taková nominace, to ti přijde prostě, nevím, mailem, poštou, že si byl nominován na to. Áno, hej. A dokonca ani mi veľa ľudí vedelo, že som vyhral akoby tú cenu. A ja som to nevedel a mne ten šéf-redaktor inak v ten deň, jak sme sa nejak stretli, on bol taký v pohode a niečo, a on, no tak co, tešíš sa na večer? A ja, že čo ja viem, že však aj hej, a on, ty nevíš, že jo? A ja, že si vyhral nebo ne? A ja, že no neviem vôbec, že skôr myslím, že ne. A on, aha, okej. Že, vieš, a vedel som, že to vie veľa ľudí už, vedelo, ale fakt som netušil. Ja som fakt, že normálne, keď to vyhlásili, tak som si povedal, že sakra, mohol som si pripraviť nejakú reč. Že keby som to vedel, tak som povedal niečo trápne, samozrejme. Ja vždycky rád vypichnem práve to Slovensko, takže som povedal, že díky moc, biznis odchádza na Slovensko. Ale niečo také, no. A že mi si zbudil aplauz. Áno, lebo Praha je strašne veľa Slovákov, takže to potešilo určite veľa Slovákov. No. OK, dobrý příběh, že si vlastně o tom ani původně nevěděl. Každopádně zpátky k faktem a mě hrozně zaujalo vlastně to, co si už říkal taky mnohokrát, že ten váš YouTubeový kanál má možná asi tady v Česku, Slovensku nejvíc odběratelů. Nevím, jestli to náhodou teďka už něco nepředčilo, ale určitě má jakoby jeden z těch nejvíc. V rámci Československa sme, myslím, že teraz, keď som sa na to dával, som takú anketu, lebo máme skoro 2 milióny odberateľov a keď sa rozprávame o YouTubeovom kanáli, ktorý spravuje Slovák alebo Čech, vznikol na Slovensku v Čechách, tak myslím, že by sme mali byť my najväčší, pretože ten, ktorý je od nás väčší, tak to je ten YouTuber, ktorý akože má korene z Košic, ale žije v Amerike celý život a tvorí pre americký trh a je to vlastne Američan a je to vlastne aj založený ten YouTube, myslím, že v Amerike. A neviem, jak sa volá teraz ten YouTuber, vidíš? Takže on by mal mať väčší. John Mariánek, ale ten to nemyslíš. Ne. A John Mariánek myslím, že nemá 2 milióny, ne? Neviem. No, to čísla úplne neznám. A už neviem tiež ani ja čísla a popravde ani sa o to fakt už nejaké obdobie nezaujímam a aby som ti teda, neviem, kedy bude vychádzať
podcast von, ale myslím, že v čase, keď to vyjde von, tak už bude vonka aj informácia, že som ten kanál predal. Takže, takže tak. Takže ma to už zase až tak úplně trapí. Dobře. Exkluzivní informace. Když teďka jsem třeba v roli, že si užívám, nebo neužívám, ale prostě jsem hrozně vděčný za každého jednoho odběratele. Je to strašně těžký, hrozně to roste to fakt po jednotkách. Pamatuješ si třeba i ty na ty začátky na každého jednoho odběratele a že jsi říkal, teď tam je 10, teď tam je 20. Ja som YouTube založil kvôli tomu, že hral som na nejakej akcii a natočil som akože k tomu videopozvánku a nevedel som, že kto by mi tú videopozvánku akože uverejnil, tak som si povedal, že ty kokos, tak ja si musím založiť akože na YouTube kanál a aby som tam tú videopozvánku dal. A takže vlastne takto vznikol môj YouTube kanál, potom som tam dával hocičo, už som tam začal riešiť, potom som zastupoval nejakých interpretov, tak ich klipy sme nevedeli, že tak kam dáme tie klipy. No tak dáme ich ku mne, že mám tu nejaký kanál, celé to vybavím ja. Takže vlastne takýmto spôsobom to budovalo. Samozrejme najväčší pík prišiel, že ja už keď som mal asi nejakých 40,000 odberateľov, tak vtedy to buchlo akoby so 6ix9ine a vtedy to rastlo akože denne tisíckami a desiatkami tisíc. Takže vlastne, ale my sme naozaj prvé 2 týždne si volali so 6ix9ine každý deň a sme si hovorili, že ty, že videl si, že ten klip má 1500, nie, počkaj, to ešte nebolo, že ten gamma, to bolo už potom veľké, to už tam už to strieľalo akože 100,000, hej. Ale keď sme vydávali jeho klipy prvé, tak to bolo iba, že to má za 24 hodín 1500 pozretí, videl si? A na druhý deň mi volá 2200. Vieš, a po týždni 5000 pozretí, vieš. Takže áno, my sme vnímali tie čísla, ale ja som napríklad vždycky, za každým, než sme spravili hociaký projekt a hociaký drahý klip, alebo čokoľvek, ja keď sme to vydali, mňa ten klip, reálne už keď sme ho uverejnili, vypustili sme na to promo, tak mňa zaujímal 2 dni ten klip. A po 2 dňoch som už viac sa nezaujímal o to, že jak sa mu nejak extra darí. Ja už som si nečítal ani komenty, nečítal som ani správy. Pozeral som, OK, prvých 24 hodín to bolo super, druhý deň ešte super a potom už to boli tie mezníky, jasné. Prvý mesiac malo to toľko pozretí, ale už to pre mňa nebolo, to už som bral ako, že toto je uzavretý a už to žije svojím životom. Už to žije svojím životom a když sa venovať niečomu, zase... No, lebo tak zaprvé, taktiež sme mali na labeli, alebo fakt mali 11 interpretov, takže my sme niektoré obdobie sme hovorili, že no túto nedeľu nemôžeš vydať ty, lebo už tento vydáva a podobne, takže my sme už potom riešili skôr aj management tohto celého, aby to dávalo zmysel, aby sme nevydali z jedného domu akoby 3 releasy v jeden deň. OK. Jak práve častá byla tá kadencia? To bolo třeba jednou... To bolo rôzne. To v nejakom období, napríklad ja keď som sa rozhodol, že spúšťam YouTubeový kanál alebo Fagnem, že tam idem akože v podstate predávať ten priestor americkým interpretom, tak ja som vydával skoro 10 amerických videoklipov týždenne. Vieš, takže to už bolo... že už ja som už nad tým nemal ani možno moc... Ja teraz akože toto stále robím, ale ja som to x rokov sa mi už o to staral niekto iný, lebo tam som nemal kapacity a mne teraz sa stalo to minulý týždeň, že som mal tiež, mám jedného klienta Američana, ktorému som vydával klip a chcel som to rýchle vybaviť, tak som povedal, že ja sa prihlásim do toho YouTube kanálu, ja mu to nahodím a ja som vôbec nevedel, kde mám čo kliknúť. To užívateľské prostredie sa úplne zmenilo na tom YouTube. Jo. Tak už na telefóne som počujem, a čo mám ešte spraviť? A kde mám čo spraviť? Vieš, že pritom akože mám, vieš, ja mám kanál s 2 miliónmi odberateľmi a ja nemám... mne stále tam chodia reklamy, akože ukazuje, ja nemám premium YouTubeový kanál, takže asi tak, no. Přemýšlel si třeba i o tom, o svým vlastním jako YouTubeovém kanále jako Jakša? David Luma niekoľkokrát na to presviečal, že určite musím robiť vlogy ako on, že by to strašne bavilo, že to robiť a tak. A ja som nad tým aj rozmýšľal samozrejme, že by som to začal robiť a potom som si povedal, že ja nemusím zase robiť všetko. Že ja som úplne spokojný s tým, že čo robím a vieš, aj TikTok by som mal robiť. Akože asi by pravdepodobne som dokázal vyrábať dostatočne zaujímavý obsah na to, aby proste to na tom TikToku fungovalo. A malo by sa to robiť, hej. Ale čo ja viem. Ja si hovorím, že ja dobre fungujem. Ja rozumiem absolútne teraz, že si myslím, že som silný na Instagrame. Je to niečo, čo mi ide prirodzene. Nemusím robiť niečo na silu. Nestojí ma to veľa energie ani času proste. A
no. Takže vlastne aj ten môj nový YouTubeový kanál, možno teraz, keď vlastne prídem o svoj gigantický YouTubeový kanál, tak si možno príde nejaká ambícia toho, že OK, tak poďme postaviť ďalší YouTubeový kanál, ale skôr si myslím, že to nepríde. Okay. Ale môže prísť hocičo. Uvidíme. Ale jak už si zmiňoval vlastně teďka ten Instagram, kde jsi tam hodně aktivní, já tě sleduju nějakou dobu. Kolik času tam trávíš denně? To sa mi často pýta, to sa mi pýta strašne veľa ľudí a strávim tam presne toľko času, koľko vidíš tých storiek. A keď ich spočítaš, že keď má nejaká storka, dajme tomu 15 sekúnd a je ich tam 10, tak je to 10 krát 15 sekúnd. Presne toľko tomu venujem. Vieš, akože dobre, niekedy tam musím spraviť nejaké čiarky, čo mi venujú, stoja ma viac času a podobne. Proste pre mňa robiť Instagram je akoby tak strašne už rutinou a jednoduchou záležitosťou, že ja s tým naozaj nemám žiadne nejakú super robotu. Proste ja ten obsah robím veľmi jednoducho, viem ho veľmi rýchlo spracovať si do takej podoby, ako sa mi páči a ide to von. Ja nemám tam vôbec, ja nerobím absolútne ani nejak premyslene ten Instagram. Ja robím veľmi pocitovo. Keby som to robil viac akoby možno tak biznisovo, alebo viac by som chcel byť taký profesionálnejší ako tvorca Instagramu, tak nikdy v živote by som nedal za sebou 10 storiek psa. Vieš, lebo si hovorím, že toto naozaj veľkú časť ľudí nemusí zaujímať a môžem prísť od týchto followerov, pretože ich bude štvať môj pes a ja im poviem, nie, to je môj Instagram, ja mám teraz dobrý pocit z toho a mne sa strašne páči, čo robí tento pes, takže dostane 10 storiek po sebe, takže nerobím to moc premyslene. No. Trošku som čekal, že dneska přijde, hele. A áno, mala prísť doteraz, keby sme nešli rovno z obchodu za tebou s taxíkom, tak odtiaľ to idem si po ňu rovno. Okay. Ale inak by tu so mnou sedela, jak všade chodí so mnou. Super. A o tom Instagramu mně právě přijde, že mě to všechno strašně dlouho trvá, tam než cokoliv tam jakoby nahraju. A u tebe mně přijde, že všechny ty story, jak jsi říkal, že to není promyšlený, ale ten vizuál, všechno vypadá stejně. Mám nejakým spôsobom svoj rukopis a estetiku a s mojím kamarátom, ktorý tu so mnou sedí, sme sa teraz akurát v aute bavili, že toho proste si musíš nájsť svoj vlastný úhol a tie veci sa vieš, to sa nedá úplne tak naučiť, že ty si musíš osvojiť nejakým spôsobom estetiku a podľa tej estetiky svojej si ju nájsť a robíš potom už aj ten obsah. Takže mne naozaj robiť akýkoľvek obsah, ja už vždycky mám ten rukopis, často ľudia poznajú. Alebo keď ja často samozrejme veľa ľudí sa často inšpiruje nejakým obsahom, ktorý robím ja a veľa ľudí v tom presne vidí, že tento to robí presne, že podľa teba, to je jasné. Vieš? A ja, že to je ale super, vieš, že on si iba preberá tú estetiku keby toho celého. Takže to je dobré. Takže naozaj, netravím tam, akože môže to vyzerať asi, dobre, trávim dosť času na tom Instagramu, pretože toho obsahu robím veľa, ale nevenujem mu viac času ako toho, čo vidíš. Nevím, či to dává zmysel, že som povedal. Určitě, ale mě to právě působilo i tak, jak jsme se spolu tam vlastně bavili, protože my jsme vlastně, já jsem ti napsal na Instagramu, odepsal si vlastně hnedka, což pro mě bylo velký překvapení, většinou to takhle není, tak jsem si právě říkal i s tím, jak často dáváš vlastně nějaký stories a tak dále, že tam asi trávíš jakoby hodně času, že si toho všímáš. Mám to, čo sa týka správy a správa Instagramu, ja to mám úplne rovnako, ako keby si mi napsal iMessage. A ja práve, že mám trošku akoby problém s tým, že keď neodpíšem, že hneď a môže ma to aj zaujímať, ja som prišiel o strašne veľa zaujímavých aj ponúk, aj ľudí som mohol sa zoznámiť s veľa zaujímavými ľuďmi, len som si to napríklad iba prečítal, povedal som si, že sa mu ozvem neskôr a už som si to nikdy neozval, pretože za prvé mi ukazuje správy fakt divne, že ja keď niekomu hneď neodpíšem, tak mi zrazu ukáže, že posledných 5 správ mojich je z toho času a 6. správa je spred 2 týždňov už. Vieš? A ja už sa k tebe nedohľadám ťa, že ako ťa mám nájsť. Že to je fakt akože bordel. Takže ja som sa naučil to, že ak ma niečo otvorím a zaujíma ma to, ja to musím hneď na to odpovedať. Preto často aj ja sám nemám rád, keď mi niekto extra posiela hlasovky, ale ja posielam napríklad, keď nemôžem hneď odpísať, tak pošlem hlasovku, nech
je tá interakcia. Ty už si vlastně taky zmiňoval v některých rozhovorech, že dřív, teďka, jak jsem říkal, je vlastně strašně jednoduchý někomu napsat, buď ti odpoví, nebo ti neodpoví. Tehdy, jak jsi třeba ty dával do kontaktu s nějakýma, řeknu, interpretama, se kterými ty jsi spolupracoval? Když oni neoslovili tebe, když jsi třeba musel oslovit je, bylo to přes Facebook? Nebo áno, nie, na telefónne číslo som si zohnal väčšinou. Československá scéna je veľmi malá. Ty, keď sa chceš reálne na niekoho nakontaktovať, tak sa na neho určite nakontaktuješ, ak si dostatočne... Ak máš v hlave niečo naozaj zaujímavé a si... Vieš, ak sa hovorí, že cez 3 ľudí vieš sa nakontaktovať na každého človeka na svete. No, tak v Československu sa vieš nakontaktovať cez polku človeka na každého. A jak si to vlastne dělal v Americe? Jak si vlastne rozhodil ty... V Amerike to bolo práve zaujímavé, že ja som tam... Môj dôvod, alebo takto, ja som tam mal taký plán toho, že ja budem pozývať newyorských interpretov, takých tých v podstate neznámych, ale v rámci newyorskej scény, takej tej rapovej, akože známych ľudí, tak ja ich budem pozývať v podstate na Slovensko a do Čiech na koncerty. Budem ich spájať akoby s interpretmi z Fagdemu, pretože my sme mali ambíciu, že chceli sme dostať akoby ten slovenský rap do Ameriky. Alebo ja som mal nejakú takú predstavu o tom. Tak som si povedal, že keď jemu spravím ten koncert a budú tam vystupovať aj Fagdem interpreti a natočíme k tomu video, vlog, dajme tomu, otitulkujeme ho celý, tak tí interpreti sa budú v Amerike s tým samozrejme chváliť, že vystupovali niekde v Európe a tým pádom sa na ten dosah, ktorý oni tam spravia, akoby v tej Amerike, dostanú aj tá tvorba toho, čo my robíme a možno sa niečo stane, lebo v tom čase presne vybuchol Yung Lean, vieš, že jak mohol sa Yung Lean, vieš, vybuchnúť v Amerike a v Japonsku, keď proste nepochádzal, vieš, no, podobne, strašne veľa, hej, ruského rapu proste sa prerazilo a podobne. Nemusel to byť vyslovene, že v angličtine. No, a toto bol vlastne môj plán a stalo sa to, že mňa začali americkí interpreti, títo newyorskí na tej scéne vnímať ako promotera, ktorý ťahá týchto amerických interpretov do Európy. Takže vlastne som tam začal byť akoby známy. A ten New York naozaj je tiež rovnako malý v podstate v rámci nejakej hudobnej scény, rovnako ako tu. Takže ja už keď som prišiel hocikej do New Yorku, tak ja som mal fakt akože, že mňa rýchlo akoby vedel som sa nakontaktovať v podstate skoro na hocikoho a mňa často pozývali na nejaké akcie, aby sa práve dostali k tomu, že by som ich možno že dozával do Európy. A samozrejme po 6ix9inovom úspechu to už bolo úplne iné. To už nás normálne jedno obdobie akože spoznávali ľudia na letisku, v metre, hoci kde, keď som mal Fagdem šiltovku a ja som prišiel do New Yorku hocikedy a bol, neviem, A$AP Rocky niekde vystupoval, tak som napísal 2 ľuďom, že chcem sa tam dostať a mal som VIPčka, stál som tam s Drakeom a s Rihannou, vieš, backstage. Takže toto je... Takže v podstate mňa tam fakt naozaj vnímali hlavne ako promotera z Európy, ktorý robí amerických interpretov. Ja mám telefónne číslo na A$AP Ferga, ktorý mi hovoril, že on chce vystupovať proste v Prahe, že mám to vybaviť a dával mi číslo sám od seba, akože bez toho, aby som si ja to pýtal. Ideální stav. A máš tam pořád vlastně takovýhle jakoby konexe? Áno, ja vždycky, keď prídem do New Yorku, tak ja som s veľkou časťou, veľmi úzko som spolupracoval ešte minulý rok s A$AP Illsom. Veľmi dobrý môj kamarát je človek, ktorý je asi snáď najlepší kamarát od A$AP Rockyho. To je ten človek, ktorý mal, neviem, či si pamätáš, ale A$AP Rocky mal raz Fagdem mikinu v svojom klipe. Mal proste týpka vedľa seba, ktorý mal Fagdem mikinu a bol to na niekoľkých záberoch. Tak to je človek, ktorý keď prídem do New Yorku, tak sa mu ozývam, že tu som a on mi vždycky povie iba, že OK, že Rocky je, zajtra s Rockym robíme toto, že príď tam. Vieš, takto som s nimi bol vlastne na Thanksgiving na byte, kde bolo 20-30 ľudí iba a tak, no. Dá se říct, že kdybys chtěl, třeba tak by si mohl dělat s kýmkoliv vlastně takhle v té americké. Asi jako vieš čo, nie, lebo kdokoliv už nemôže robiť čokoľvek. Hej, oni sú často akože viazaní už labelovskými dílami a podobne. Ty tiež už nemôžeš sa s niekým na niečom dohodnúť len preto, že proste sa k nemu dostaneš. Tam už je to je veľký game proste, vieš. Ja som napríklad tiež, ja som z 6ix9ina, ja by som v jeho
píku, keď začal fakt naozaj prerazil a bolo to veľké okolo neho. Ja by som pri ňom nemohol stať pracovne, pretože proste to už bolo tak drahé, že to nebola šanca. Vieš, teraz vydáva španielský album po španielštine a dostal za to akože od majoru nejakého mexického labelu dostal $6 miliónov, vieš, takže im kľudne nahrá tie tracky. To není už iba, že my sme kámoši, začínali sme spolu, tak poďme do štúdia a poďme robiť hudbu, vieš. To už je úplne iný game. To pod zmluvou všechno, jasne. A ja on tu teraz bol na Slovensku a sa mi tiež niektorí chalani pýtali, že nedal by sa vybaviť s ním feat. A ja hovorím, že to už není ani na ňom moc. To už není iba, že OK, že ja to chcem dať. Akože samozrejme, keby to chcel veľmi dať, tak sa vie zariadiť, že by sa to dalo spraviť, ale už to podlieha veľa ľudí okolo toho a veľa peňazí. A teďka, jak jsi zmiňoval vlastně i tu konkrétní částku a ty si i zmiňoval vlastně, já tady nechci úplně rozebírat ten tvůj příběh s tím 6ix9ine, kdokoliv to chce vidět, tak si myslím, že těch rozhovorů je spousta. A ty si vlastně říkal, že když jsi sem dostával do Bratislavy, tak si měl nějakých 2500 €, něco takového, něco stála letenka a tak dále. A je vlastně veřejně třeba známý, kolik ti ta spolupráce potom ve finále jakoby přinesla? No to sa strašne ťažko počíta, lebo to nebolo, že tak za túto spoluprácu ti teraz si vystav takúto faktúru. To je skôr o tom, že tá spolupráca so 6ix9inom mi pomohla vybudovať YouTubeový kanál, ktorý má aktuálne 2 milióny odberateľov, z toho asi 35%, alebo neviem koľko, no dajme to je tak približne 400 000 ľudí z New Yorku sleduje. To znamená, že 400 000 New Yorkčanov pozná značku Fuck Them. To je niečo, čo sa ťažko akože opisuje číslom, že koľko mi to napríklad dostalo peňazí. Napríklad mne 6ix9ine nikdy nepovedal, že poď si vybudovať YouTubeový kanál a predávať ten priestor americkým interpretom. Mne to nikto nepovedal, vieš, že toto bol business plán. Nie, toto bol môj plán, vieš, že to nie je niekto, že som spravil niečo, čo by mi niekto poradil, alebo takže vlastne mám pripisovať akoby úspech toho, že vlastne americkí interpreti mi platia za to, aby mohli byť na YouTube, pretože tam bol 6ix9ine, takže vlastne 6ix9ine za to môže, že oni mi dávajú tie peniaze. A keby som to neotvoril tým americkým interpretom a nebral si od nich peniaze, tak vlastne čo by mi tá spolupráca s tým 6ix9inom dala? Tak bolo by to tá čiastka, vieš, to je ťažko vyčísliť. To je ťažko vyčísliť. Sa rozhodne vďačím 6ix9inovi za samozrejme veľa, rovnako ako on mne. Sme si určite obidvaja zaviazaní. Určite sa mu to podarilo viac zarobiť ako mne, ale ja som absolútne spokojný. Ja by som naozaj, my sme spolu teraz strávili nejaký čas, nepripadám si, a nielen, že by si to ja myslím, on mi to aj povedal, nemyslím si, že by bol šťastnejší človekom, ako som napríklad aktuálne ja. Vieš? Okay. Tie peniaze naozaj niekomu nie vždycky musia priniesť akože šťastie a tá sláva a tá pozornosť. Souhlasím. Takže. Mě by to třeba zajímá, jak on vlastně teďka je, když jste se poznali a teďka, když ho vlastně trávíš čas. Vtipné je to, že to úplně ten istý typek. Pořád stejný člověk. Nějak ho to neovlivnilo vlastně. Tak jasné, že ťa to ovplyvnilo, môžeš robiť všetko, čo ťa napadne, každý ti lezie do zadku, teda okrem toho, keď ťa nechcú zabiť. A máš obrovské možnosti, ale ja si myslím, že on žil takto vo svojej hlave aj predtým, než sa to stalo. Keď prišiel na Slovensko, tak furt si našiel nejakú Slovenku, ktorá sa s ním vyspala. Teraz proste si ich vyberá iba akurát z viacero. Vieš, teraz príde a vieš, vozia ho tu na lambách a keď prišiel a nebol ešte slávny, tak ja som ho vozil v 7-čkovom Bavoraku. Takže ja neviem, proste akože má určite plno možností. Ale mne strašne záleží na kvalite života, nie na čiastke. To často hovorím. A ja som bohatší ako on. Šťastnější. Určite. Jasně. No, môj život je o mnoho kvalitnější. OK. Ale nemůžu se na to nezeptat, je to teďka strašně přijde jako žhavý téma, omílaný furt dokola. A když jsme v té Americe, co si myslíš vlastně o té kauze teďka s Didym? Může to nějakým způsobem třeba úplně jakože změnit vnímání těch lidí? Vieš, čo strašne podstatné je, že aby sme sa my všetci, ktorí do tomu vlastne nerozumieme, prestali k tomu vyjadrovať. Okay. Lebo to je proste, vieš, to je OK. Aké informácie sú aktuálne okolo neho vonka? Že organizoval rôzne white party, kde boli prostitútky a kde mali ľudia sex?
OK, to asi pravdepodobne existuje množstvo, nielen interpretov, ale rôzne množstvo ľudí, ktorí proste takto trávia víkendy. Vyťahli sa na ňo, že sa objavilo u ňoho obrovský objem olejov detských, hej. OK, samozrejme predpokladám teda, že to patrilo k nejakým sexuálnym hrátkam, niečo. Ja neviem, vieš, zatiaľ asi pravdepodobne, OK, máme 100%, čo je na ňo jasné usvedčenie je, že fyzicky napadol svoju bývalú manželku, je to vonka video, je to hrozné, treba to odsúdiť, ale naozaj, keby sme boli pri množstvých situáciách, či už sú to československí interpreti, alebo sú to niektorí podnikatelia v Československu, alebo niektorí ľudia, ktorí vôbec nie sú tak, nemajú takú pozornosť, ako má Puff Daddy, tak ver mi, že na veľa ľudí by vyšli o mnoho horšie videá. Keby boli natočené, akurát proste on má obrovitanskú pozornosť a je určite teraz veľa ľuďom a veľa spoločnosti vyhovuje aktuálna kauza, lebo tým žijú proste. A Diddy to schytáva a absolútne ho neľutujem, ani to není, že by si to nezaslúžil, ani si nemyslím, že si to zase takto zaslúži. Nemám k tomu úplne tento, vieš. Okay. Uvidíme, čo vyjde von. A ani vlastne ja to tak sledujem veľmi okrajovo. Asi ako Clash. Keď na mňa niečo vyskočí na Instagrame, tak sa na to pozriem, ale není to niečo, čím žijem. Okay, já jsem to taky strašně dlouhou dobu ignoroval, teďka jsem se k tomu načet nějaký články, mně právě přijde tím, že jste jakoby v té hudební branži a vlastně herci a všechno. A jsou různý konspirační teorie, že kdo v tom všechno je zapojen, jak říkám, ale mám tady jakžu, musím se na to zeptat, co si o tom myslí. Vieš, koľko správ mne chodí skoro až denne, že čo si myslím o tejto kauze. Okay. Prečo to mám ja mať k tomu nejaký názor, mne to je jedno. Čo sa ma nespýta, že kde sa ideš dobre nájsť, vieš, to ti viem k tomu viac povedať. Mně právě mnohdy přijde, že my jako obyčejní lidi takovýhle prostě ikony nebo celebrity vnímáme jako nad lidi, víš? Áno, jasne, že všetci si romantizujeme prostě, niekoho, přesně, vieš, áno. Přesně tak. A teď vyjde něco takového na povrch, tak prostě... Toto dneska som bol na snídaní s Nobodym a spomínali sme na Afra, neviem, či ty si pamätáš túto postavu rapovú, veľmi dôležitú. Je to jeden z najdôležitejších promotérov a ľudí, ktorí proste boli na československej akože rapovej scéne a on organizoval práve hip-hop campy. On mal na starosti line-upy hip-hop campov a on pravidelne hovoril, že najväčšiu chybu, akú kedy mohol robiť, bolo, že keď bookoval svojich obľúbených interpretov a spoznal ich osobne. Tým pádom on prestal, jemu všetko vymazal, všetko, čo mal, čo si o ňom myslel, ako ho bral to posolstva, ktoré oni hovorili v tých pesničkách a ako sa reprezentovali, tak v momente, keď ich spoznal osobne, prestali ich počúvať. A to je asi to romantizovanie tých interpretov. Je to u nás takisto. Ja poznám akože 90% scény osobne a myslím, že možno, že keby veľa ľudí ich poznalo akoby veľmi osobne tiež, akože osobne by s nimi niečo riešili, možno by to tak úplne romanticky nevideli. Keby. A ty jsi spolupracoval v podstatě, dá se říct, úplně s každým vlastně z té československé scény? To asi nie. Podľa mňa je veľa ľudí, ktorí by so mnou ani nerobili, lebo si myslia, že som debil. Máš nejaký konkrétny jména? Nenapadá ma nikto. Akože to som si iba chcel tento sa zhodiť. A neviem, určite som nerobil s každým a je strašne veľa nových interpretov, ktorí vlastne vystrelili v čase, keď ja už som nebol aktívny, čo sa týka hudby, alebo som bol veľmi striktne fokusovaný na spoluprácu len s interpretmi vo Fakdem, takže som sa nedostal k ostatným, ale áno, tým ako promotér som určite väčšinu hviezd, ktorí sú etablovaných interpretov, nejakým spôsobom spolupracoval. A je třeba někdo, kdo tě překvapil naopak v pozitivním slova smyslu? Že určite. Väčšinu svojej takéto akože profesnej kariéry v rámci rapovej scény som nenávidel, nevedel som prečo. Naozaj som nesympatizoval so Separom. Bol mi taký, že nesympatický. Ja jemu to isté, my sme si to dosť vyrozprávali. Mali sme k tomu veľmi akože, takýto akože postoj, že sme spolu nikdy nerobili, nikdy sme sa nestretli, nikdy sme sa spolu nerozprávali, ale ani jeden sme spolu nejak nesympatizovali. A keď som ho spoznal, tak stále musím povedať, že je to jeden z najnormálnejších a
najkvalitnejších akoby ľudí v rámci rapovej scény, akoby, ktorých som poznal medzi interpretmi. Že naozaj tá jeho akoby tá ľudskosť, akú má v sebe, tak je diametrálne ďaleko za tým, čo si ľudia možno o ňom myslia. Mm-hmm. Takže on ma napríklad veľmi milo prekvapil. Mm-hmm. OK, díky za tenhle insight, určitě. Já se určitě chci ještě zeptat na tu tvoji, řeknu, kariéru v Def Jame. Mm-hmm. Def Jam, pro mě to je zase, jak to vnímám já, nebo lidi zvenku, vlastně zase nějaký obrovský hudební label, nebo prostě v Americe, v New Yorku, že konkrétně si myslím. Mm-hmm. A ty jsi byl vlastně CEO pro Česko a Slovensko, je to tak? Áno, pár mesiacov, ale vlastne v podstate som nič nezačal robiť okolo toho a rovno som to položil. Lebo som vlastne zistil, že sa mi nechce robiť hudbou. Takže prijal som túto ponuku, bolo to pre mňa obrovská česť, lebo som vedel, že túto pozíciu, ktorú teda ja akože robím v Československu, aj keď som tam okolo toho vlastne nič nespravil, ale dostal som tu možnosť niečo okolo toho robiť, tak túto možnosť mal Jay-Z, robil, túto možnosť robil, už neviem kto iný, stačí mi ten Jay-Z. A že je to obrovské, vieš, bolo, ale my sme to vlastne začali robiť s Universal Music v čase, kedy ja som nemal absolútne žiadnu energiu, drive, ani ambíciu robiť niečo s hudobníkmi, ani s hudbou. Mm-hmm. A v podstate to stále akoby nejakým spôsobom prebieha. Takže aj keby som bol teraz vydavateľ či šéfom labelu Travisa Scotta, tak neviem, či by som toho veľa vyprodukoval. Mm-hmm. A vím, že jsi taky už něco někdy odpovídal, ale bylo to třeba něco, čeho si litoval, vlastně, že jsi tady to třeba jakoby přijal, tu jako ponuku? Ja ne, vôbec, mne sa páčilo, že mám vidíš, že sa dneska môžeš pýtať na to, že aké to bolo byť CEO Def Jamu. Ja ti poviem, že neviem, lebo som nič okolo toho nerobil. ale myslel som si chvíľku, že ma to nakopne k tomu, aby som robil tie veci, ktoré som dovtedy robil. Mm-hmm. A bol som v tom dobrý, pretože proste som to vedel robiť, ale zistil som, že ma ani dokonca takáto pozícia ma nenakopla. Mm-hmm. Takže tak. A my jsme teďka vyjmenovali vlastně spoustu těch projektů, na kterých si dělal nebo děláš stále. A určitě mě zajímá další věc, a to je, jak relaxuješ. Je to třeba právě tím sportem? Nebo co jsou vlastně ty věci, u kterých si třeba vypneš? Keď spím, tak určite relaxujem. Lebo keď športujem, tak to by som chcel veľmi rád povedať, že relaxujem, ale môj šport má spoločné so všetkým, len nie s relaxom. Takže hej, asi ja od covidu v podstate by som mohol povedať, že študujem spánok, veľmi sa na ňo zameriavam, veľmi sa zaujímam o kvalitu spánku. Prispôsobil som tomu obrovský kus môjho života, akoby môjho lifestylu, som prispôsobil. A toto je niečo, čo proste akoby, to je môj spôsob relaxu, lebo som pochopil, že v živote, pri zdravom životnom štýle je na prvom mieste spánok. Spánok je aj na druhom mieste. Na treťom mieste je jedlo a strava a na štvrtom mieste je až pohyb. Takže naozaj prvé dve miesta sú spánok. Mm-hmm. Kto sa nezaujíma o spánok a iba hrotí proste keby stravu a cvičenie, tak je to úplne v začarovanom kruhu. Mm-hmm. Co na kvalitní spánek? Tam je strašne veľa faktorov. To by sme museli spraviť podcast čiste iba o tom naozaj, ale vo veľkej skratke je minimálne akoby sa naučiť chodiť včas spať. To je akože bod číslo 1, ale tam už je strašne veľa faktorov. Mal by si chodiť spávať ideálne do 10:30, pretože tá najlepšia kvalita spánku prebieha od 10:30 do 11:45 ráno. Proste ty môžeš spať aj 10 hodín, ale ak ideš spať o 3 ráno a zobudíš sa o 10 hodín, tak tá kvalita spánku nebude tak dobrá, ako keď pôjdeš spať v túto hodinu. Samozrejme, bolo by ideálne, aby si 2-3 hodiny predtým nejedol. A to je strašne veľa ďalších faktorov. O 2 alebo 8 hodín predtým nepil kávu a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj, keď si ma budeš chcieť pozvať do podcastu o spánku, tak môžeme o tom debatiť. OK, určitě široký téma. A ještě si zmiňoval vlastně tu stravu při tvým vlastně vytížení pracovním. Neumím si představit, že by si jídlo připravoval sám, nebo? Ne, to mi chodia mi krabičky, chodí mi taška s nejakými 2,5 tisíc kalóriami na deň
a k tomu samozrejme doplňujem, pretože niekedy často sa mi stane, že už ráno o 8 ráno už mám spálených 2000 kalórií a začína mi deň. Takže podľa toho musím prispôsobovať samozrejme stravu a nie vždycky sa mi to darí, takže potom chudnem, z toho nie som úplne nadšený, ale zase keď idem behať na maratón, tak každé kilo dole je super. Jak jsem se právě ptal na tu relaxaci, tak já jsem teďka viděl, to bylo před pár dněma zpátky, tak si vlastně dával na Instagram příspěvek o Jokerovi 2. Já jsem se na to chtěl strašně zeptat, protože mně se to nelíbilo. A to je, vidíš, ale to je to art. A teraz opäť sme sa to pred chvíľkou dneska riešili, že umenie je veľmi subjektívne. Na tom umenie je na tom najkrajšie, že vlastne to, čo sa niekomu môže prísť geniálne, tak druhý považuje za to najhoršie na svete. A ja som obrovským fanúšikom Jokera jednotky. Videl som to fakt asi reálne 12 krát, nie úplne celé vždycky, ale 12 krát som si pustil reálne, alebo bol som na Jokerovi. Tešil som sa veľmi na 2. Prečítal som si aj recenzie, samozrejme, dostali sa ku mne, takže mi nabúrali trošku ten vibe toho, že na čo sa on teší, alebo že sa toho tešiť. Išiel som tam teda, čo je niekde super, išiel som tam vlastne už s pocitom, že čokoľvek sa mi na tom vlastne bude páčiť, je už vlastne win, lebo pravdepodobne teda tak strašne zlé hodnotenie to dostalo celosvetovo, že vlastne všetko ma len mohlo milo prekvapiť a mňa to tak milo prekvapilo celý ten film. Ja keď som videl proste hlavnú postavu tam tancovať, proste akoby v tej postavi Jokera, tie pohyby, ktoré robil naozaj ako psychicky narušený človek, ktorý ale si naozaj myslí, že je klaun a pritom spieval, ja som počul originál jeho spev, proste ako keby, vieš, tie slova, tie texty ten dávali strašný zmysel toho, čo spieval. To nemalo byť iba, že teraz si dajme scénu, kde bude stepovať a bude spievať. No to mal strašný akože význam, že vlastne vyrozprávali jeho fantáziu v hlave, jeho psycho veci, ktoré si myslel. No vlastne nechceme tu recenzovať ten film. Za mňa je úplne perfektný, mne sa veľmi páči a určite ja úplne plne chápem, prečo sa napríklad tebe to nepáči sa to väčšine svetu, lebo proste chceli pokračovanie tej temnej, toho temného veci, ale ono to je vlastne ešte temnejšie možno, než to tak naprvu môžeme vidieť. Ono to je naozaj veľmi temné pokračovanie s brutálne kvalitným hereckým výkonom a brutálne kvalitnými scénami, s dialogmi, so všetkým. Mne sa to veľmi páči. Ja som akože naozaj, že není to, že ja sa presviečam o tom, že chcem ísť proti prúdu. Mne keby sa to nepáčilo, tak to aj zhejtujem a poviem, že som strašne smutný a už to nechcem nikdy vidieť, lebo proste jednotka je najlepšia, ale ja to chcem vidieť teraz znova, ja si to potrebujem určite. No, určitě ti to 100% věřím, ale já jsem na tom vlastně podobně. Nechci říct, že by se mi to jakoby nelíbilo, ale vlastně jsem odcházel s strašně smíšenýma pocitama a pár hodin na to já jsem vlastně už ani nevěděl, že jsem to viděl vlastně. Z nějakého důvodu, nevím proč. A přesně ta jednička pro mě byl takovej ten... Že zapísal to přesně tak. Já jsem to viděl přesně taky tak 10krát třeba. A čekal jsem, jak říkáš, takový to pokračování v tom stejném slova smyslu. A... To by asi nemala ani tá 2 spraviť to, že by v tebe tak... Tá jednotka prišla, nikto ju nečakal. Každý, kto si to pustil, bolo to pre ňoho vlastne úplne niečo neznáme, úplne šokujúce pre každého, takže už išiel s nejakým očakávaním a to proste posral každý v sebe, lebo vidíš, ja som nešiel so žiadnym očakávaním a strašne ma to prekvapilo. Nie, no teraz, keď o tom hovorím, kľudne by som dnešnú večeru vynechal a pozrel si 2 ešte raz. A ešte to v kine dávaj, si myslím. Áno, chýlíme se ke konci a já se určitě chci zeptat, co by si poradil vlastně lidem, jak se stát pánem svýho času. Kompletne. No, rozhodne by nemali strácať čas počúvaním motivačných podcastov. a hľadať presne, a hľadať akože tú inšpiráciu na život a recept na život u niekoho iného úplne. My máme každý jeden človek, máme úplne vlastnú cestu toho, ako ten úspech dokázať a pánom svojho času a svojej práce musí naozaj ten recept, každý si, vieš, každá práca je úplne inakšia. Každý človek je úplne inakší. Každý potrebuje v tom svojom živote, niekto potrebuje fakt naozaj veľa a stále mu je málo a naopak niekto dostane trošku a má vlastne viac než ten, čo má strašne veľa. Takže možno si iba nájsť tie mantinely vlastné a vedieť si v sebe prísť na to, že čo mi fakt, že čo je dosť, akoby a že
OK, už teraz mám dosť, už potrebujem odpočať, teraz sa musím venovať sebe, nájsť si hodnoty nejaké svoje vlastné. Takže ďalší normálne akože motivačný bullshit. Ale ty, jak jsi říkal vlastně, že máš takový trošku jako prokletí nebo štěstí v neštěstí, nevím, jak to úplně nazvat, že robíš hodně věcí jakoby najednou a vždycky se přesuneš na něco, co tě baví, nemáš třeba strach z toho, že najednou nebude nic, co by tě jako bavilo, naplňovalo, to vyhoření nebo něco takového? To vôbec nevieš, je tak strašne veľa, ako keby sa oborov a všetkých vecí, ktoré vlastne by som mohol začať robiť. Ja mám napríklad teraz strach z toho, že mám extrémny strach akože z freedivingu. Aha. Až taký mám z toho strach, že ja viem, že to budem robiť a z tohto mám strach, že viem, že to budem robiť proste, lebo mne to vytvára naozaj úzkosť, keď o tom iba teraz rozprávam a keď sa nad tým premýšľam. Takže viem, že to budem robiť a to je hrozné. A dúfam, že má toto moje prekliatie, že niečo vybudovať a opustiť nebude držať aj pri napríklad rodinnej otázke. Nerad by som opustil svoju rodinu, lebo si hovorím, že tento projekt už je vybudovaný a idem ďalej. Ale aj to je život. Ale to si myslím, že je trošičku jiný projekt. Áno, presne tak. Ten je stále predo mnou. Přesně tak. Moje poslední otázka. Tenhle podcast se jmenuje Předpoklad úspěchu. Jak ty vnímáš úspěch? To viem úplne presne. Úspech je, keď si v živote šťastný. Úplne na šupu, to je strašne tiež, že to klišé, je to strašné klišé, fakt. Ale ono to je tak, akoby, to je taký obrovský úspech, keď si v živote šťastný a vieš, niektorých ľudí spravíš šťastnými, proste práca, úspech v práci alebo podobne. Ja som si dneska kúpil hodinky, ktoré proste som strašne chcel a úplne to pre niekoho by to bol úplne celoživotný gól a mne to absolútne žiadnu radosť neprineslo. Ani šťastie. takže tak. A přinese ti to radosť až po těch... Áno, viem, mám pred sebou, že ešte čas, kedy si ich rozbalím. Tak. Takže tak, no. Takže to je úspech. Úspech je proste dokázať si sa spraviť šťastným. Skvělý, Michale, moc ti díky, já doufám, že jsi to užil. Stejně jako já. Áno, hej, díky. Bylo to pro mě skvělá zkušenost, takže ještě jednou děkuju a vážím si toho. Držím ti palce a blahoželám ti k 30. jubilejnému teda podcastu, ak to teda tak je. Ale 29 nebo 30 uvidíme ještě. Okay. Moc ti děkuju ještě jednou a vám děkuji, že jste doposlouchali vlastně tady tu další epizodu, doufám, že celou. Pokud se vám to líbilo, určitě dejte odběr, like a tyhle ty věci, určitě mi to moc pomůže, takže díky i vám, mějte se, ahoj.